Koľko času trávite v tých autách? Hej, Vieš, a veľa ľudí počúva rádio. Ja napríklad rádio nemôžem počúvať. A na volante tieto kožušinky? To je podľa mňa taká povinná výbava tej nežnejšej populácie. A aj rúžové. Mám kamarátku, ktorá má rúžový volant. Tak najideálnejšie bude, keď bude sa pretačať voči volantu. Otvoril okno, ja som otvorila okno, Bierka hovorí, ty tu seď a kúkaj. A hodila som mu teda ten vizitkár, žmúrkol, poďakoval, potom napísal SMS-ku, že teda by ma veľmi rád videl. Čo znamená, že tá rybička? A on že, čo ja viem, asi, že sú hluchonemi. Áno, my tu máme, ako bola Amerika, sever proti juhu, my tu máme západ proti východu. Presne hej, tak, takže... je to tak. Že... Ale zase napríklad ja mám 3 rovnaké čísla a prisahám tu Bohu, jak tu sedím, to není voliteľná špezetka, mne to vyšlo na šupu. Ale minule som to skúšala na diaľnici, že ísť a nedávať smerovky. Či ťa pustí auto, hej? Auto ťa pustí, ako ideš, držíš. Moja kamarátka tiež fajčila, tiež zahodila ten špak a tiež sa to vrátilo cez zadné okno a sedelo jej tam dieťa. Deň dobrý. Deň dobrý. Krásny deň všetkým. Počúvajte, čo poviete na dnešnú tému, že ženy za volantom? No podľa mňa veľmi brutálna a aktuálna. Aktuálna, veď áno, to už nevidíš tú psychiatriu na cestách? Ale to si nemyslím, že je spôsobené ženami. Práve naopak, keby len ženy šoférovali, bolo by všetko zorganizované. Názor muža? Tak každý má k tomu niečo čo povedať. Tak ja čo vidím v poslednej dobe, sú veľké autá a v nich ženy po samom. To je pravda. Áno, to sú tie SUV, súložou uhradené vozidlo. Ja, to som nepočul. Nie. To sú SUVčka, hej. Ale zas pozor, nie každá žena, ktorá sedí vo veľkom aute. Počkaj, a čo je SUV? Ja mám tiež SUV. No, veď práve to hovorím, že nie každá žena si to takýmto spôsobom uhradila. Buď sa jedná o operatívny leasing, alebo si našetrila, je to úplne jedno. A samozrejme nechcem tým dehonestovať tieto ženy, určite sú tiež medzi nimi dobré bodičky. A myslíte si, že teraz častejšie sú akože baby za volantom? Lebo ja to tak vnímam, že sú. Vieš čo, áno. Podľa mňa jednak jednej, to je. Že keď si tak všímam, akože vie, že na cestách, tak skôr vidím fakt, že tie ženy, možno, že sú na materskej, že majú viac času, alebo takto? Ale vieš čo, nie, viac času na materskej, no. Nie, ty sa môžeš na to pozerať, takže nebudeš sa pozerať po chlapoch. Akurát som to išla povedať, že ty vnímaš ženu za tým volantom a pozeráš na ženy. No. Či? Nie, ja kontrolujem, že kto akože píše SMS-ky. Počas jazdy. Alebo sleduješ, čo robí druhý vodič v aute. No. Ty čo robíš v aute, keď si na križovatke? Ja sledujem tých ľudí okolo seba, keď sa niekedy rozčulujú, keď na mňa zatrúbia, alebo keď mi povedia cez okno. A čo robíš, ako zareaguješ? Nič, usmejem sa, tak sú ľudia rozčúlení, hej, že keď idú do práce, sú vystresovaní, idú na rôzne stretnutia, alebo tak proste každý sa vysporiadáva s tým stresom za volantom úplne inak, vieš. Potom pozrieš na ešpezetky, heleke, humenné, levoča, Košice, ale nie, to vôbec. Niektorí východňari sa vedia perfektne orientovať v Bratislave. Nebudeme sa ich chytať, ale ja sa vrátim napríklad k tomu, keď ja pochádzam z Nitry. Hej? Ja som šoferovala po Nitre a ja som prišla do Bratislavy a teraz... Ty si východňar čistý, že? Tak čistý, ja neviem, tak všetci hovoríte, že stred, že Poprad je stred. Alebo Ocenca... vlastne už je východ. Áno, že východ, jasne, takže ja som tiež vlastne východ z Brbové. No, ale to som chcela povedať, že ja keď som prišla z toho malého mesta, tak tiež som tu mala... Ešpezetku? Problém zorientovať sa, hej. Telefonát, že kedy prídem domov, neotravuj ma, kedy prídem domov, ja sa sústredím... na cestu, že kadiaľ ideš. Že naľavo je električka, lebo my v Nitre nemáme električky, ani trolejbusy, vieš, že bolo to náročné. Ale to nebolo len kedysi, to je aj teraz. Bolo to náročné sa aklimatizovať, prísť z malého mesta do veľkého mesta. Tak je to aj teraz. To je aj teraz. Podľa mňa tí, čo prídu z dediny do mesta, s tým majú problém. Tí, čo prídu z dediny do mesta, si zaparkujú vozidlo pri nákupných centrách, pri IKEA a odtiaľ už sa nejak... rozdistribujú sa. Tak, presne. Tak. A to sa týka ináč len tých žien. Myslíš, že len ženy?
Ty to jak vnímaš, Jakub? Tak spomínate tú agresivitu za volantom, No hej? je, Že podľa vlastne mňa. teraz taká aktuálna téma, hej? Však vlastne sú tu rôzne protesty a tak ďalej. A ja hovorím, že mali by sme začať od seba asi, nie? Napríklad na tých cestách. No. V rámci akože agresivity, hej? A teraz vlastne sa bavíme o tom, že vlastne tie ženy sú viac agresívne alebo chlapi teraz. Ako to vnímate vy? Podľa mňa to je povahou človeka, alebo, Či nie je to také? alebo ráno sa zobudíš, ako sa nadstavíš, tak si sadneš do auta, tak ideš. Proste ráno, keď ťa nahneva dieťa, manžel, ktokoľvek, ideš už nahnevať do vozidla, si sadneš a máš proste tú agresiu v sebe. Ja napríklad vstanem, som pozitívne naladený, až pokiaľ si nesadnem do auta a nejdem po cestách. Hej. Ale prečo sa nahnevaš na druhých Ja proste, vodičov? mňa to strašne vytáča. Jakú máš rannú rutinu? Moja ranná rutina? Keď sadneš do auta, myslím. Dobre, tak často nechodím do práce, hej? Ja som home office, hej? Dobre, tak do obednú rutinu, keď sadneš do auta, myslím, nie ráno, Dobre, že si keď idem umývaš do zuby. gymu napríklad, hej? Že Áno. za autom. Tak vždy ma napríklad vytočí to, keď niekto nedá smerovku von z kruháča. Ale to už je dodržiavanie premávky. Ale mňa to hnevá, Ale vieš? ráno sadneš do auta alebo Hej. do obeda a čo urobíš? Zapneš si hudbu, nastavíš zapnem si hudbu, naparuješ si telefón, alebo čo urobíš? Ja, no akože rutina, hej, teraz. To myslím. Dobre, tak podľa toho, akým idem autom, ale v podstate... A už to tu máme. Sadne- Muži versus ženy. Áno. Tak čo, tak keď mám špinavé okna, tak si ich akože hneď nastriekam si ostrekovačom, dám si stierače, pustím si muzičku a idem si v kľude. No ja ráno sadnem do auta, naparujem si hudbu, lebo tiež striedam auta, tak si naparujem, dám si rúž na ústa a proste naštartujem a idem. A keď nemám túto pohodu, tak začnem byť nervózna, lebo mi zazvoní telefón, nemám rúž na ústach a som nervózna z toho. Dá si rúž na ústa, nevadí, že nič nevidí. Nevadí, že nič nevidí, ale ide. Ale áno, to je No to... ty máš akú rutinu ráno? Tiež sadnem do auta, dám si pás, No tak áno. napárujeme si tie blbé telefóny, hej, a ideme. A tú hudbu si podľa mňa 90% ľudí pustí, lebo to ťa náladí. Nastavíme si hudbu, ale vieš čo, niekedy mám taký pocit, že chcem byť tak ticho, že chcem byť tak sama že so potichu. sebou. Hej. Ja to vnímam tak, tú muziku, že vlastne skrz toho, že sme aj robili muziku v autách roky, tak aj tým klientom som hovoril, však koľko času trávite v tých autách? Hej, Vieš, a veľa ľudí počúva rádio. Ja napríklad rádio nemôžem počúvať. Jediné rádio, ktoré môžem spomenúť, čo mám rád, je City, lebo akože dávajú tam houseovú muziku a to je na môj žáner, hej. Ale čo sa týka napríklad, že vieš, rapové veci, ja napríklad mám rád čierny rap, hej, americký, tak toto tu nemám moc v tých rádiách, takže si počúvam akože alternatívne veci, hej. A keď už sme pri alternatívnych veciach, tak potom hovorím tým klientom, však urobte si dobrú muziku v aute, vyčarí vám to úsmev na tvári, hej. Tak. Že koľko ľudí už teraz máš, že napríklad si ani nevypeckujú tú muziku v aute. Že ak to bolo niekedy, vieš, že všetci mali subwoofer, proste pecky, Ja mám vypeckované tak, že ani sanitku za sebou nepočujem. Ja musím to pozerať. Ani nehovor. Nemôžem to nahlas povedať, ale žiaľ, je to tak. A fólie vpredu nemáš? Vpredu nie, ale už som mala auta, ktoré mali vpredu fólie. Ale mám stiahnuté okienko, keď idem cez hranice. Lebo ťa môžu otočiť. Áno. Takže hlasitá hudba, ja si myslím, že sa vytratila. A asi možno, že aj ten vzťah k hudbe, trošku v tých autách, že už to tak, podľa mňa to je také, že už to tak postrádam. Ale prečo sa vytratila tá hudba? Lebo ľudia sú nešťastní. A prečo sú nešťastní? Ja neviem, lebo vidia veľa žien za volantom. Ale nie preto. Nie preto. Tak akože dobre, je situácia, aká je, hej? Povedzme si všeobecne vo svete, aj na Slovensku. A možno, že kto prispieva vlastne k tomu, že sú tie cesty také plné agresivity a že vlastne ľudia sú takí demotivovaní, že idú do práce a tak. Možno, že, alebo tak, položme si otázku, že kedy sú viac teraz nahnevaní ľudia, keď idú do práce alebo idú z práce? Ja si myslím, že do práce ráno. Už to, že ideš do tej práce, ale si nahnevaný. Nemyslím si, že je to tým, že by boli nahnevaní, že idú do práce. Ten človek už ráno premýšľa nad celým tým dňom, že čo všetko musí stihnúť, čo všetko ho čaká, čomu všetkému sa nevyhnie, kde je jeho prvá zastávka, kde je jeho druhá zastávka. A proste ten mozog tak šroti, že ty ani sa nedokážeš sústrediť a vychutnať si tú jazdu v tom aute. Ja teda dochádzam po diaľnicou do Bratislavy každý deň, čiže ja si tú cestu vychutnávam, hej. Ja si tam zapnem tú hudbu, ráno, niekedy nie, ale zapnem si tam prevažne tú hudbu a proste ja sa teším sa z tej jazdy. A tiež nadviažem na to, ako si mi ty povedal, že ťa rozčuluje, že nedávajú smerovky, hej, tí vodiči. Ja to napríklad badám hlavne u vodičov z povolania. Vieš? Že dávajú, či nedávajú? Že nedávajú. Počkaj, že to berú ako automaticky?
Tak ale kto je vodič z povoľovania? Lebo vieš, bolťák je vodič z povoľovania. A tí bolťáci, no. No ale napríklad, že nejaké nákladné auto, hej, alebo nejakí tí kuriéri, hej, ja rozumiem, že oni sa ponáhľajú a práve preto, že sa ponáhľam, tak proste budem dávať tú smerovku. Ja dodržiavam pravidlá, alebo takto sa opýtam. Koľko máte pokut? Vieš, eviduješ, koľko máš pokut? Áno. Máš pokuty? Jednu. Ja nemám ani jednu. Za parkovanie, pozor. Jakže za parkovanie máš pokutu? Dve mám za parkovanie. Dve za parkovanie. Ja nemám ani jednu. A tu mám dneska 44 rokov a proste od 18 intenzívne každý boží deň jazdím. Lenže teba aj keď zastavili, tak... Tak? Som sa rozplakala? Nie, to pripísali farbe vlasov a pustili ťa. Zastavili ma raz za STKčku, lebo im vyhodil, že nemám STKčku a ma pustili. A čo si im povedala? Slušná som bola. Proste to už aj o tom, aká je tá komunikácia medzi tým vodičom a tým policajtom. No buď pred tým pánom budeš slušná, alebo budeš sa robiť totálne blbá. Alebo budeš agresívny, nepríjemný vodič. Áno, budeš si otočiť hneď. Áno, presne. Ukážte, a jak sa voláte? Vaše číslo. Hej, ale s touto STKčkou ja mám príhodu, ale tak samozrejme, že viem, ako to funguje, ale zastavili ma naši páni zákona. Aj do bankomatu si išla s nimi? Raz sa mi stalo, že som išla aj do bankomatu, ale s touto STKčkou, že či viem, že či som si vedomá toho, že teda nemám platnú STK. A ja som tak pozerala na ňo, vieš. Ale to si zahrala, áno? Jasné, že hovorím, že buď budeš slušná, alebo budeš blbá. A teraz ja som to dala na tú blbú. A hovorím, že ja neviem, že veď mne tu nič nesvieti. No prístrojovke. Oni sa pozreli jeden na druhého, išli na bok auta, niečo si tam pošuškali. A potom prišli k autu, že spýtali sa ma, že či mám manžela. Hovorím, že áno, že mám manžela, že on mi nepovedal, že mám tu nejakú STKčku, že mi to prišlo jak nejaká poistka. Hej, STK. A tak bolo to vtipné a vrátili mi doklady. Ja nechcem vedieť, čo si oni mysleli o mne. A pustili ma a že mám doma odkázať manželovi, že mám už neplatnú STK a okamžite už na druhý deň som si mala tú STKčku spraviť. No. A poriadok v aute máte aký? No to chcem nadviazať, to je dobrá otázka, pretože sme spomínali kuriérov. A ja napríklad, čo si všimám kurierské autá, oni sú v strašne zlom stave. Ale že tí chlapi... Technickom? Nie, tí chlapi, keď vlastne akože vieš, že je to ich taký príbytok, v ktorom akože v podstate žijú, ale oni ich majú vysypané hnojom, ja hovorím. Fakt je to v zlom stave. Že ako, ja by som si už do také auta nesadol. Je to fakt také zadrbané. A v akom stave je tvoje auto? Môžem sa opýtať. Moje podľa mňa v takom 90%, čo sa týka čistoty. To znamená, že nájdeš tam niečo. Odoperuješ tam. Nie, tak akože zase nie je to podľa mňa chorobné, ale chcem sa v tom cítiť dobre. Ale keď už vidím proste toho kuriéra, že fakt, že je to že brutálne zablatené, že už má tam proste odpadky niekoľko dní, vieš, tie kávové, tie jednorazové poháriky a tieto veci, tak mi to príde skrze nielen akože jeho, že proste žije v bordeli, ale aj skôr s klientov. Klientov, hej. Že je to proste neprofesionálne. Kuriér vystúpi z auta a s klientom sa rozpráva vonku. Či chce jate z okienko? Však dojdite, však už prídem, donesem balík, tak ja ako... A cez okienko ti ho podáva. On mi to cez okienko dáva. A to stihneš čeknúť aj interiér jeho auta? Jasné. A to bude ale pracovná deformácia. Jasné, je. To bude pracovná deformácia. Nie tak akože dobre, keď niekedy vystúpi, tak si všímam, hej, tak si proste človek si to všimne. Ale myslím si, že majú zanedbané tie auta a každá jedna tá spoločnosť je podľa mňa na tom zlé a mohli by na tom pracovať. Dobre, ale tí kuriéri, myslíš, že má ráno pridelené auto a jazdí si jeden rajón počas celej doby pracovnej? Alebo si striedajú auta šoféry? Nie, tak akože podľa mňa má akože je určitá značka, nie značka, je určitá spoločnosť, ktorá má nejaký kontrakt s niekým a on má svojich tých driverov. Presne. A tí tam chodia. No a tá spoločnosť, ktorá vlastní tie autá, tak ona má nejakých tých driverov, ktorí vlastne jazdia, ale oni majú pridelené tie autá. Podľa mňa, ja si myslím, že raz do týždňa, pokiaľ by tá spoločnosť, ktorá vlastní tie autá, by to si očakovala, alebo dohodla by si nejaký kontrakt s nejakou umývarkou, tak podľa mňa akože, len vieš, akože kto im to povie? Tak otvoríme umývarku? Ty, ale vieš, čo ma teraz napadlo? Že ja poznám kuriéra a aj ty poznáš toho kuriéra. Ja neviem, aká je to prepravná spoločnosť. Ten kuriér on voňal normálne avivážou a on mal taký poriadok a také čisto v aute. A ty si tiež všímaš interiér druhého auta? Všímam si.
A to vlastne vidíš to aj na tom vodiču, ale teraz ja chcem nadviazať len na týchto kuriérov. Že som sa tak nad tým zamyslela, že skutočne jedného jediného kuriéra v živote som takého zažila, že on bol čistý, aj ten kokpit mal čistý a že jednoducho odvádzal čistú prácu. A ešte akože chodí? Ja neviem, že či chodí. Neviem, koho myslíš, možno by som vedela. Či je na oca to bolo, hej? Ale kúmne, keď si niekto sadne do auta a spraví si úsudok podľa interiéru môjho auta, tak povie si, že fuftla prvej triedy. Počúvaj, Máťa, toto ti poviem. Ale ja mám poriadok doma. Toto ti poviem ti tú príhodu, že prichádzala jar a Maťka hovorí, že... Minuloročnú myslíš, áno? Nie, tohotoročnú. Tohotoročnú jar a Maťka hovorí, že vieš čo, že potrebujem zohnať medy. Potrebujem veľmi veľa medov, lebo teda majú vysokú spotrebu a že teraz na jar, vieš, že také sú tie choroby. Ale zase nemusíš všetko tu rozoberať. To nebudem rozoberať. A jednoducho potrebovala veľa medu. Jak veľa medu. To už začína to zle. 10 pohárov medu. 10 pohárov medu potrebovala na jar. Dobre uzatvorených. Lebo imunita na jar, hej? Počúvaj ma. Už chytám červeň, nehovor to v auguste sme sa boli kúpať. Ja neviem, jak som sa ja dostala na to kúpalisko a každopádne viem, že som vtedy nešla s tebou za autom, išla iba som ťa zviezla naspäť. Hovorím, že dobre, Mať, však ja si sadnem dozadu. Ona, že počkaj! Otvorila som dvere. V auguste na mňa vypadlo tých 10 fliaš jarného medu. Vôbec nebolo 10, boli 4. Však ty si povedal, že 10. 10 som zobrala, ale už 6 bolo spotrebovaných. Áno, no tak proste ten med, hej, a ona to vozí v aute. Ale tak treba povedať, že ja mám dopravný prostriedok taký, že ho mám naložený. Proste stiahujem veľa vecí. Užívam, presne. Takisto mám naloženú kabelku. Ja keď ti vysypem moju kabelku, tak sa chytíš za hlavu, čo v nej mám. A tak mám v aute. Proste mám tam tašku na cvičenie, mám tam bejsbolovú pálku, mám tam Ty rúž. Máš to SUV. Ja mám to SUV, presne. A takže vlastne tvoje auto ti má slúžiť, berieš to takto. Áno, je to služobné užitkové vozidlo. Tak. Idem na umývarku nie vtedy, keď je špinavá ešpezetka, ale keď si zmyslím. A ja som typ ženy, aj človeka, aj vodiča, ktorý si utiera prístrojovú dosku vlhčenými utierkami na križovatke. A myslíš si, že teraz je to problém, lebo my to tak vnímame, preto sme vyrobili vlastne ženskú chémiu, autokozmetiku pre ženy, pretože my myslíme po našom prieskume, že vlastne ženy si nevedia, s čím si majú utierať. No tak vám povedz bližšie o tej kozmetike. Tak bližšie. S čím vlastne, ako sa ty staráš o to auto? No teraz som raz za čas. Dobre, okrem tých utierok. Ešte je tam nejaká aktivita? Alebo... Nie je žiadna. Vlhčené utierky, čo mám v kabelke. Vysávaš nejaký? Nie. Vôbec? Poprosím kolegov. Dobre. Joži, vysávaš, dobre. Jedine, čo urobím, idem sama na autoumývárku. Dobre. A to je tak vlhčenou utierkou. Na ručnú? Nie, idem na kefy. Na kefy? Áno. Na kefy. OK. Nejdem na to, že si tam napením sama a plieska mi tam tá hadica. Tou rúžovou penou, nie? Nie. A keď bola rúžová, tak akože bol by to bonus? Ježiš, no to áno, pre mňa áno. A pre mňa aj nehovorím. Poznám takú rúžová kozmetika, kebyže je. No, keby bola rúžová kozmetika, vieš, že pre nás ženy tá farba, vieš, je taká príťažlivá. Vieš? Máš pekný rúžový sveter ináč. Áno. Som k téme. Sme k téme, áno. Takže... A máme rúžovú kozmetiku? Máme rúžovú kozmetiku, ale ešte sa budem pýtať. Ešte sa budem pýtať. No, takže vlastne teraz nepožívame nič iné, iba tie vlhčené utierky. Áno. A dobre, sklá. Ako to je so sklami ešte? Zrkadlo. Zrkadielka, tie pohode, to sú zase citlivejšie odličovače na oči, vieš, také vlhčené, to sú tiež na takej báze. Tie tampóniky malé? Nie, to je tiež na báze vlhčených utierok. To je to na oči, aby ťa neštipali oči. A to s tým prebehnem. Aj displej niekedy, ale to už málo kedy. No. Takže, a potom ešte na displej, a vysmrkám sa, hej, a ešte na displej používam aj handričku na okuliare. To je dobré, to môže byť. Handričku na okuliare, ale aj tú vlhkú, aj tú normálnu. Takto. Tak lebo vieš, akože urobili sme preto tú chémiu, lebo chceme to zjednodušiť ženám. Mužom alebo ženám. Nie, vy to nechcete zjednodušiť nám, ženám, pretože my sme s tým v pohode. No, vy to chcete zjednodušiť mužom, ktorí sadajú do toho auta a sú úplne rozhorčení. Nie, v prvom rade sme to robili pretože chceme zarobiť. Hej? Čo si budeme klamať. Proste chceme osloviť ženy. Múdro.
A keďže vlastne akože hľadáme nejaké teraz spôsoby a takto, tak vlastne je strašne veľa prípravkov na rôzne povrchy, však to máte doma, hej? Áno. Kožené sedačky, neviem, chladnička, nerezový sporák a takto. A nehovor, že máš univerzálny. Sklo. Hej. A všetky veci, ktoré sú univerzálne, sú trošku horšie v tých, ktoré sú typizované na určitý povrch a tak ďalej. Ale áno, máme univerzál. Teraz máme univerzál, takže vyriešime váš problém s tým, že v rámci starostlivosti vozidlo s jedným produktom. Tak toto je naša téma. Ale v podstate takto. Naše veci nie sú len funkčné, ale sú hlavne o tom pôžitku. Že sú voňavé. To sú voňavé a sú vlastne rúžové. Hej. Takže je to rúžové, je to voňavé, ešte keď to má taký príťažlivý flakón nejaký, aby to tam do toho interiéru zapadlo, lebo to tam samozrejme, že ostáva. Hej? Aha, no to je vlastne ďalšia vec. Áno. Že vlastne, že teraz kde si to dáte, to som to nenapadlo teraz. No ja viem, kde by som si to dala, ale by som si to dala namiesto poháriku tam do dverí. A potom sa mi káva vyleje? A kávu si dávaš do stredového, nie? Nie, vedľa šalpáky si dávam. A ešte my máme vieš čím problém, že... Šalpáka, a to cudzie slova, to preložiť na to? Alebo ja viem, čo to je. No prelož pre dámy, pre bodičky, ktoré nás sledujú. Máš automat alebo manuál? Mám aj automat, aj manuál. Tak šalpáka pre manuály, kde zaraďuješ rýchlosť 1, 2, 3, 4, 5, R-ko. R-ko je rýchle. Rýchle. A že my máme s tým problém, že my tam v tej lakťovej opierke máme všetko. Máme tam všetko. Od gumičiek cez náramky po lesky, vazeliny, labelá, krémy na ruky a dezinfekcie. A teraz si predstav, že my to tam máme počas celého roka. A občas sa stane, že už nejaká tá vazelínka alebo nejaký ten lesk aj popustí. Vieš, že také tie výrony z tých kozmetických prípravkov sú tam v tom kastlíku. Celoročne. A očistíme to kozmetikou? Áno, očistíme to kozmetikou. To som chcela vedieť. Áno. Keď už mám hovoriť o funkčnosti, takže sa bavíme o tom, že to vyčistí a oživí. A ešte bude mi to voňať. Áno, bude to voňať a odstraní to zápach. Takže keď sa niekto v aute poserie, napríklad z toho, aký je šťastný, že ide do práce ráno. Čakala som, jak to uzavereš. Alebo pri rannom strese. Áno. Z ranného stresu. Keď si trošku tam čurkneš, tak o tom je to riešenie, hej. Výborne, tak možno, že teraz sme motivovali našich divákov aj pánov. K ranému straniu. Pravidelnej rannej stolici. Že nemusia sa báť, že to na nich chodí cestou do práce, ale nie, že keď nemajú darček napríklad pre svoje priateľky, ktoré sú také troška špindúrky v tých autách. Alebo to sme každá špindúrka. Troška. Tak svojím spôsobom, áno. A myslím si, že každú ženu poteší mať. A môžem si streknúť aj do kabelky, aby mi to tam voňalo? Áno, môžeš. Sú určité reakcie alergické, ktoré môžu nastať, hej. Ale to s tými malými písmenkami to, hej. Takže to je v pohode. To sa nečíta, takže to je OK. A cenovo priateľní sme? Áno, sme na takom leveli, že podľa mňa je to lacnejšie ako dámska kozmetika, takže sme asi OK. Tak vidíš, aj to každého pána poteší, takže môže... Takže napíšem Mikulášovi, že som poslúchala, alebo Ježiškovi. Tak zase vieš, sa bavíme, že či je to cenovo dostupné, tak ženy si vyberajú na základe podľa mňa taký impulzívne nákupy, vieš, že proste to chceš, páči sa ti to berieš. No, či veľmi rozmýšľate nad tými vecami? Nie, nerozmýšľam. Nie. Nie. Tak dobre, samozrejme záleží o ekonomickej situácii. Hej, takže tu asi nemáme problém v ekonomickej situácii, lebo nerozmýšľame. Ani ty ma nerozmýšľaš. Rozmýšľam. Rozmýšľaš. Rozmýšľam, akože že pri nákupe, čo sa týka vecí do auta, tak to asi nerozmýšľam. Čo si kupuješ do auta? Aké veci? Vodu do ostrekovača. Ty si kupuješ sama vodu do ostrekovača? No aha. Letná zmes, zimná zmes, pekne si to aj zriedi. Aj si to zriedi. G12 si nekupujem. Aj si to pekne zriedím v nejakom pomere s destilovanou vodou. Normálne, že vieš otvoriť kapotu a vieš si naliať vodu do ostrekovača? Samozrejme, viem si naliať vodu do ostrekovača. Viem si skontrolovať, či mám dostatočné množstvo oleja. Jasné, že viem. A dokonca som robila v jednom korporáte. A predstavte si, čo sa mi stalo. Niekto mi ukradol stierače.
Tak ja som išla do Fordu. Ukradla si tiež? Ja som išla do Fordu, kúpila som si stierače, normálne Vo Forde? Vo Forde, v okienku s náhradnými dielmi. Samozrejme, k tomu potrebuješ VIN číslo, aby si kúpil stierače. Hej? A ja som si tie stierače sama vymenila. Potom som prišla k nám do účtárne, teda chcela som si to vyúčtovať a oni, že dobre, že ale veď ty si kúpila stierače. A ja hovorím, že no áno, ja som si kúpila stierače, pretože mi niekto ukradol ten jeden stierač. No dobre, ale kde je cena práce? Veď v tom Forde ti to museli vymeniť. A nechápali, že si to vymenila sama? Nie, však ja som si to vymenila sama. Úplne v pohode. Takže vlastne, áno, lebo v podstate sa dostávame podľa mňa do takejto, teraz už je taký rok, kedy už ani tí muži si nevymenia tie stierače sami. Nie, a tu napríklad, že máš skills, no? Áno. Podľa mňa ženy sú asi... Nie, že šikovnejšie, ale viacej vnímavejšie v týchto veciach. Ako myslíš, že si nájdu veci, ktoré nevedia? Alebo nie, že urobím si veľa vecí radšej sama. Ako by som čakala, kým mi to urobí muž, alebo kým príde na bielom koni. Vieš čo, ale napríklad, že napríklad, čo by som si nevedela, keby som bola donútená niekde, že úplne na totálnej samote, v totálnej riti, že by som dostala defekt, tak ja by som to nejak spravila. Ja by som si nejak zdvihla to auto, hej, že nejak by som si to tam tým momentovým kľúčom uvoľňovala. To boli skúšky v autoškole, nie? Vymeniť si rezervu. Ale to ešte, tá autoškola bola už niekedy dávnejšie robená, lebo teraz už nemyslím si, že to... Jazda povinná bola s vozíkom. Dneska neviem, či chodí mládež s vozíkom. Absolútne sa mýliš, pretože vozík je ďalšia zvlášť skupina. Volá sa to, že... Ale nie veľký vozík. Normálne, neviem, kategóriu vozíkov. Nie. To je... Dobrovoľne. To je zvlášť skupina. Ja mám potom ešte zvlášť skupinu vo vodičaku, že mám jazdu s vozíkom. To, že ty si pôjdeš požičať vozík a ty si ho nevieš zapojiť, respektíve zapojiť si ho vieš, ale nemôžeš ísť na cestu? Nemôžeš. To by sme takéto veci nemali preberať, lebo všetkým by tam zobrali vodičaky teraz. Nie, máme tam pripojené vozidlo. Máme. Bez toho, že by sme o tom my vedeli. No dobre, a teraz STKčku viete, že máte mať aj na vozíku? Áno, ja viem. Ja nie. No. Ja viem. Ja nie, nemám. Lebo vozík má techničák. No. Alebo počkaj, alebo to je nejak s tým vozíkom, že do nejakej váhy? Do dĺžky. Alebo do dĺžky. Do váhy, no, jasné. Hej. Tak. Takže nemohla by som... No podľa mňa malý vozík máme automaticky všetci. No keď si chceš kúpiť jachtu na budúci rok, hej, tak to bude problém podľa mňa. Takú jedna... Konský vozík musí mať zvlášť vodičák urobený. No to je, že to sa volá, že to je... A teraz, bože, môj otec bude sa na mňa úplne hnevať, že toto ja neovládam. Nemusíme sa baviť o tom, že majú autoškolu. Nemáme. Mali ste, prepáč. No. A neviem, jaká to je skupina. Ale je to zvlášť skupina. A dokonca je nejaký, že Ečko k Bčku, je Ečko k Bčku a Ečko k Cčku. No to máš aj s tými karavanmi, keď ťaháš, vieš, že do tých 750 kg pripojené vozidlo je vlastne s tým klasickým vodičákom. Hej. A potom už máš to, ako si hovorila, tuším, že Ečko. Neviem teraz... Ešte chvála Bohu, že legálne teda si tam náhodím nosíš na bicykle. Na to už dúfam, že nepotrebujem zvlášť vodičák. Nie, na to nepotrebuješ vodičák. Čak to je jasné. A podľa mňa dneska by sme aj tie skúšky nezložili. Takže testy, že by sme nespravili? Moja dcera robila autoškolu a len tak námatkovo som sa pozerala na tie testy. Jazdím x rokov a čistá som bola úplne. Úplne čistá. Všetkým by nám mali pobrať vodičaky. Ale nech si to tam prídu aj pani policajti posadiť a urobiť námatkovo ten test. Napríklad ja, čo by som spravila, ja by som dala, keď si žiadajú noví uchádzači o vodické oprávnenie, keď si dávajú tú žiadosť, tak ja by som tam nedala len, že potvrdenie lekárom, že či mám dobrý zrak a sluch, hej, tú spôsobilosť, ale ja by som dala ku každému jednému psychotesty. Pretože naozaj to vozidlo je zbraň v rukách. A ty, keď vidíš na tých cestách, čo vidíš, a to je jedno, či sú to muži alebo ženy, proste tí niektorí ľudia sú labilní a nezvládajú tú situáciu, ktorá na tých cestách je. Proste oni sú labilní. Hej?
Muži sa upokojujú, oni sú takí guličkári. Oni toto robia. Zastúpení mužov tu. Guličkári. Čo vidíš na cestách? Už sme na začiatku našej témy vlastne. Čo vidíš? Nie, ja chcem len dokončiť toto, že ja neviem, ako vy ste na tom, že zaujíma ma to, že ako vy ste na tom, že súhlasíte s tým, že by mali každý jeden uchádzač o vodičské oprávnenie by mal mať psychotesty. To je ťažká otázka. Psychotesty musia mať len vodiči z povolania a to, keď sa robí vodičský preukaz na skupinu D, to sú autobusy. Hej? Aj kamionisti, nie? A kamionisti, ale to už keď si robíš to C-čko na ten nákladiak, tak to myslím, že nemusíš mať. Až potom, keď už si nejaký že vodič z povolania, tak vtedy musíš mať. Dobre, však zoberme si to, ako hovoríte psychotesty, OK. Takže taxikári majú aj psychotesty. Majú. Áno. No a teraz si položme otázku, sú všetci taxikári normálni podľa vás? Nie, preto ja nechodím taxikmi. Nemusíme sa vôbec ani o tom baviť. Že proste, akože ja málo kedy chodím taxikom, chodím väčšinou Boltom, lebo som žochár a nechcem platiť. Ja Boltom práve, že nechodím, lebo tam nie sú podľa mňa normálni vodiči. Ale akože máme to blízko na letisku a stala sa mi taká príhoda, keď už sme pri tých akože profesionálnych vodičoch a takto, tak sme išli na letisko a som si sadal tak dozadu a akože už samozrejme, keď už počuje človek, tá profesionálna deformácia, tie rôzne zvuky a hovorím si, no to už ložisko bude a tak. A teraz hovorím, že niečo ma tak pícha akože na bruchu, že čo sa deje. A normálne týpek mal, akože ja si tam aj vzadu pás. A ten pás bol normálne, že zosponkovaný so spinkovačkou. So sponkovačkou. No, on bol, že prerezaný a bol, že normálne zospinkovaný, bol so sponkovačkou. A čo si ma na to povedal? Nepovedal som mu nič. Neriešil si to? Neriešil som to. Akože zalámal som rukami a hovorím si, že to je zlý sen. Takže vidíš, tuto nielen vodič, ale aj vozidlo nebolo technicky spôsobilé na to, aby robilo túto prepravu ľudí. No nie, tak ešte tam, teraz mi to pripomenulo, áno, bolo to tak, že vlastne to bol to zahraničný vodič, povedzme si tak, ktorý akože vôbec nevedel, že po slovensky. A on ešte počas jazdy akože mazal chyby na jednotke, hej, s telefónom cez OBDčko, no, takže ako to už je brutál. To už nebola pracovná deformácia, to už musel každý vidieť. Takže tak, a chodíš bol tom ešte odtedy stále? No, asi som ani nebol. Ja chodím len hopinom, lebo tam máš vodiča, ktorému rozumieš a je to Slovák. My sme mali v podcaste taxikára Tomáša, ja som mal v podcaste na našom podcaste Projekt F a on presne hovoril o tom, že keď došiel ten Bolt, takže on prestal vlastne taxikovať. Lebo vlastne tie ceny sa akože zabili sa dole a vlastne fakt, že ja si myslím, že dnes sa každý ušetriť. Áno, a vo všetkom. To je tak, že ako babi teraz beriete auto ako taký ten nástroj na ten presun. Približovadla. Tak počkej, poslážim sa teraz jemne, hej. Že nástroj na presun a teraz keby si mala investovať do toho, tak proste rozmýšľaš ekonomicky, hej, že proste stojí to veľa peňazí a však na čo niečo drahšie a tak ďalej, že proste budeš rozmýšľať nad tým, že čo najlacnejšie asi a nejak opraviť to auto, hej. Áno. Tak vieš, lebo keby teraz povedal, že mechanik, dobre, máme tu súčiastku, ktorá stojí, ja neviem, 200 € alebo 500 € originál. Tak myslím si, že veľa. Ale koľko žien takto rozmýšľa, mi povedz. Čo myslíš, že akože či originálny diel alebo neoriginálny diel? To oni nevedia, ale pôjdu skôr po cene. To som povedal, že pôjdu po cene skôr, hej. A teraz som sa zamotal, čo som sa povedať. Aha, že vlastne, no a že ideme po tej cene, že vlastne aj tí taxikári skončili kvôli tomu, že veľa taxikárov skončilo kvôli tomu Boltu. Lebo, a je to akože áno, také, cena. Že akože hovorím, že tá ekonomická situácia je taká, aká je a myslím si, že veľa ľudí je podcenenou. Že preto skončili. A ja nejazdím taxikmi, pretože by som išla po cene, ale ja idem po bezpečí. Ale je situácia, keď sa ideš odviesť taxikom. Tak potom si koho vybereš? Kamaráta na telefóne alebo taxislužbu? Potom si vyberem takú prepravnú spoločnosť inú, ktorá nie je ani označená, že taxík, že je to nejaký iný servis, ktorý zabezpečuje prevoz ľudí. Hej? Kvôli bezpečnosti. Ja sa bojím. Taký, že ťa zoberie a už sa nevrátiš. Ale naozaj, ako nemám žiadnu zlú skúsenosť, ale jednoducho... No dneska, keď si niekomu sadneš do auta a on zavrie automaticky dvere, tak je to veľké riziko. Lebo si je v jeho rukách. To máš ako keď vstúpiš niekomu do bytu a on zamkne dvere. A keďže psychotesty robia psychiatričky, a to nechcem povedať. Nie, ale že tie psychotesty nie sú podľa mňa zárukou toho, že proste bude menej agresivity. Jak sa robia tie psychotesty? Jak sa dajú tu pečiatky na Slovensku? Tak, presne tak, jak všade. Jak sa robia polovnícke skúšky. Hej. Alebo preukazy na zbrane. Tak, presne tak. To sa o tom nemusíme baviť. Nie je to moc čisté podľa mňa, ale to je môj osobný názor. Aj môj je presne taký istý.
Hej. Dobre, ale vráťme sa prosím vás k tým vodičom a vodičkám a k tým pravidlám cestnej premávky, ktoré dodržujeme všetci, nie? Ja sa snažím, ja som taký ja si aj všímam ľudí predo mnou napríklad, jak spravíš, keď odbočíš, dajme to že doprava. Zabrzdíš a vyhodíš smerovku? Ja to neviem, my sme sa už dneska o tom rozprávali, že to proste robíš tak automaticky, tak zrejme asi zabrzdíš, dáš smerovku, ja neviem. Vôbec. Ja vyhodím smerovku a potom šlapnem na brzdu. Ja vôbec neviem, ja sa na to máš tak zautomatizované, že používaš tú smerovku, že... A používaš smerovky? Používam, hej. Ja akože niekedy sa mi stane, že keď idem po ceste, ktorou chodím, vieš, že už je to taká rutina, vieš, že proste ponáhľaš sa alebo čo, tak nedám ju. Hej, ale keď mám deti v aute, tak deti ma na to upozornia, že smerovku, nedala si smerovku, že oni sú veľmi také vnímavé. A keď máš deti, tak v aute nadávaš alebo používaš nejaké synonymá? Nie, ja v aute nenadávam, ani keď nemám deti. A práve to, že keď teda tie deti vozím, tak musím si na to dávať pozor. A ja mám takú jednu nadávku pre týchto vodičov, ale že ty Botafogo jeden. Ty nadávaš, Jakub? Ja nadávam, druhým vodičom? Ja nadávam aj akože mimo cestnej premávky. Hej, nadávam im akože, ale tak ako uvažujem teraz nad tým, že mal som tiež takú príhodu, teraz nedávno to bolo, že mal som jedno stretnutie a tak sme sa prvýkrát videli s nejakým takým pánom, sme riešili nejaký biznis a chcel ma zobrať za autom. Že idem na nejakú inú lokáciu, že príde po mňa autom. A vlastne ten pás bezpečnosti mal už zapnutý, hej? Na tej spolujazdcovej sedačke. Mal tú záslepku? Nie, on mal celý ten pás natiahnutý a vlastne tak, že pás bol za môjim chrbtom. Aha. Vieš, čo myslím? A čo si spravil? Tak som si k nemu sadol a on išiel 120 cez mesto, hej? A není púd seba záchovy, nebo? No vôbec, vieš, a som sa tak, ako fakt som sa nepríjemne cítil, lebo ja už sa cítim nepríjemne, keď mám akože idem z obchodu, ktorý mám blízko pri dome, idem domov a nedám si pás, zle sa cítim. Fakt, že keď sa to auto pohne, vieš, a že už som taký zvyknutý na ten pás, že už proste mám v hlave také nejaké myšlienky, že kokos, čo keby, hej? A to je tá sekunda presne, alebo tá minúta, že teraz akurát, však ideme len kúsok domov. Presne. A s tými pásmi, vy sa pamätáte, keď sme my boli malé deti a že by sme vzadu sedeli a boli sme zapasaní? A išli sme do Chorvátska? Lebo pásy neboli. Nie? Nie, tak starých Škodovka si nemala pás. A hlavne to nesignalizovalo, to nič ťa nerušilo, hej? Ale teraz ja aj decka učím, že aby si vzdávali vzadu pásy, lebo že to pípa. Nie v každom aute to pípa. Ale ja na jednom aute mám také rôzne upozornenia a oni sa mi vynulujú. Vždy, keď vypnem motor a potom naštartujem, tak sa mi vynulujú. A ja tam tie pásy nemám, ale ich učím. Začne mi tam pípať milión iných signálov. A ja, kto nemá pás, lebo presne viem, že sa nezapútali. Nepripútali. A oni, že dobre, že ja nemám pás. A potom niekedy už mi to spravia tak, že automaticky, že sú vzorní, dajú si pás a pípa mi tam tá kontrolka, hej, rýchlosti. A hovorím, kto nemá pás? Majka, to asi tá tvoja kabelka na spolujazdcovom sedadle. Hovorím, áno, je to tak ju podvihnem, rýchle si to tam deaktivujem a pokračujem v ceste. Čiže už tie deti učíš od malá, aby to tak učíme, hej, že aby si to ten osvojil, že ten pás je úplne prirodzený. Lebo priznám sa, že tieto nové auta? Záslepky cez mesto na súkromnom aute používam aj ja. Ja si dávam pás kvôli bezpečnosti, nie kvôli pokute. Niekto povie, že pás ti uškodí, niekto povie, že nie. Tak ja som mal príhodu takú, to bolo veľmi dávno, to som počul, že bola nejaká havárka čavo, nejaká Audina načipovaná takto a narazil do stromu a vlastne vyhodil ho to z auta, lebo nemal pás. Preto prežil. Preto prežil, hej, zase, to je taká kontroverzia trošku. Takže keď majú poslucháči alebo diváci nejaké skúsenosti v rámci akože bezpečnostných pásov, tak ak si niekto dajú do komentárov, radi z toho. Presne tak. Prečítame, áno. Ale ty si spomenul Škodovku, že svojho času, keď boli Škodovky. Áno. A mali ste tielka na Škodovke, alebo mali ste Škodovku? Áno. A mali ste tielka na Škodovke? Vieš, čo sú tielka? Nie. A nevieš, čo sú tielka? Viem, čo sú tielka. To keď ja ešte vidím tie masážne, tie korálky. Presne, tie guličky. Ale tie korálky sú ešte doteraz. Tie korálky sú ešte doteraz a ja veľa jazdím. A
na služobnom aute už nejak ma začína, nie sú tam nejaké komfortné sedačky. Hej? Máš nové služobné auto. Mám nové, ale nie sú tam... Aká to je značka, keď ťa môžem toho auta? Toyota, hej. A teraz si tak hovorím, že až poviem tomu môjmu šéfovi, že tie guličky by som, no tomu keby by som povedala, že viete čo, že tie guličky masážne by som tam chcela, ten by sa tak smial. A to boli také drevené, nie? Také hnedé. Ale to malo efekt, že fakt, že tých ľudí nebolel chrbát z toho. Áno. Že keď veľa času tráviš v tom aute, tak malo to tam nejaký zmysel. Tak ľudia si dávajú aj vankušiky pod zadok. Ako som videla x šoférov, čo mali vankušiky pod zadkami. No tak akože... U nás na východe sú aj také, že dečky, hej, pozor. Také rôzne, hej. Máme také skúsenosti nejaké. Ale ináč, čo sa týka vlastne tej bolesti takto, tak ja chcem podotknúť, že veľa akože tých vodičov má zle nastavenú tú sedačku. Áno, to je pravda. Strašne, ležíš? Alebo sedíš. Ale nemôžeš ležať, ty musíš vidieť. Ja viem, že nemôžeš, ale keď sa pozrieš aj na vodiča pred sebou, tak každý sedí takto, lebo tu má lakeť. Nie. Na frajera? Nie, to je na stereo. Aby si mala zvuk v strede. Aha, konečne si mi to vysvetlil. No. Tak ale vlastne tak by si mala sedieť, pokiaľ ja dobre akože mám informácie, počas dlhej cesty, že máš lopatky opreté o tú sedačku, hej, o to sedadlo. A veľa ľudí to nemá, lebo fakt, že buď si nahnutá dopredu, alebo že úplne, že ležíš. A ako držíš volant? Máš vystreté ruky, či máš jemne pokrčené? No zase záleží to, že vieš, že aké auto si zoberiem, ale ja to tak asi mám, že tú ľavú ruku stále mám, že na tom... okienku? No, mám to tak, hej. Hej? Okenkár. Hej, okenkár som. Okenkár. No. A naplno. Hudba pustená. No. Ale to niekedy sa ti tak stane a že ja tiež tak podvedome, že niekedy ju dám na okno a nejak, že držím, ale nemám, nie je to taká prirodzená poloha. Ani moja. Ja mám a tak jak máš? Za 10-2? Za 10, tak nás učili. Učili vás za 10-2 na východe? Vieš, čo to je za 10-2? Áno. Viem, čo to je za 10-2. Ale tuším, že to už bolo inak. Alebo 3-10. Za 10-3 asi. No, tak 3 šute na 3. To by aj možno išlo. Akí sme múdri všetci, ale teraz to máme na pol. Že? Tak akože také faily, ešte čo sa týka toho volantu, tak to som si tak všímal niekedy. Ešte to bola taká tradícia, že taká akože všeobecne na Slovensku, že boli tie gule, vieš. Tie gule, že áno, to mali autobusári, nie? Ale bolo to aj v osobákoch, hej? Bolo to aj v osobákoch, ale ja som sa s tým stretla u jedného invalida, že to mal v aute. Tento nástroj, túto paku. A na volante tieto kožušinky? To je podľa mňa taká povinná výbava tej nežnejšej populácie. A aj rúžové. Mám kamarátku, ktorá má rúžový volant. Tak najideálnejšie bude, keď bude sa pretačať voči volantu. To by bolo ideálne, hej? A že si otočíš vlastne tým kaverom, tým obalom. Hej? A tak ako prečo to kupujú ženy? Vy mi povedzte. Ja neviem, podľa mňa... Ja som si to v živote nekúpila. No neviem, ja som si to tiež v živote nekúpila, ale poznám takých ľudí, ktorí to majú a ja neviem, možno si to dávajú len na zimu. Že, vieš, a nemajú vyhrievané volanty, vieš, tak si dajú tam rúžovú kožušinu, veď prečo nie? A kategória šoférov je podľa mňa muži, ktorí majú športové auta a rukavičky. Tak toto, keď vidím na ceste. To sa mne páči, pretože taký, keby ti prišiel na rande, tak dá dole tie rukavičky a chytí z vedľajšieho sedadla keď sa pozriem na toho vodiča, či by toto urobil. To sú mladí, starí, to sú väčšinou športové rýchle auta. Prečo to majú muži? Taký štýl? To je taký štýl, mne sa to páči. Alebo aby sa ti nešmykal volant, alebo... Aby sa ti nešmykal volant, no. A ja som sa stretla pri tomto a presne to je o tom, že aby sa nešmykal volant, keď boli nejaké zrazy veteránov alebo nejaká exhibícia týchto starých vozidiel. Ale ešte to pochopím na zraze, ale bežný deň ideš ráno do roboty a dáš si tie... Máš štýl? Je štýl, že jak máš tú baretku, dáš si tie rukavičky a ideš. Áno. Tak sa do toho vžil, vieš, tak niektorí majú tie kožené rukavice a baby zase majú s tými brbomcami tie rukavice. Vieš, tie zimné. Áno. Hej. A myhalnice na svetlách. Áno, tak na tom Beatli to je také ideálne. Alebo Devo Matiz ešte. Áno, alebo Fiatko 500. No. Na Beatle ja som bola zaťažená. Si mala Beatla. Rúžového si mala, nie? Ja som mala niekoľko a jedného som mala na zákazku robeného, mi ho prestriekali na takúto rúžovú. Čo by bolo, jaké rúžový volant, rúžová kozmetika? To som mala, že rúžový Volkswagen chrobák. Ešte som mala na ňom aj ešpezetku. Že čo? Nie z Bratislavy. A to
Ja som ani nič nemusela spraviť. Ale si prišla do Bratislavy. Ja som len išla a to každý, že no, ale nevadí, však mi sa to páčilo. A keby som sa vás opýtal teraz, že farba auta, akú keby ste teraz mali, že do predania? Našu povedať? No, že ktorá by ste je taká, že evokuje, že toto chcem takúto farbu, taká sa mi páči. Ale bolo by to, ja neviem, auto, nejaký Volkswagen alebo niečo čierna. Také. Čierna. Ja jednoznačne čierna. Taká konzervatívnejšia si. Buď čierna alebo biela. A teraz mám červené auto a nemám rada červenú farbu, ale cena pomer výkon. Ale keby si mohla vybrať? Čierna. Ja mám napríklad veľmi rada také tie hnedkasté, zlatkasté u Volkswagenu, takéto metalízy. To sa mne páči. To mne sa páči taká farba. Ale také že také krémovejšie, nevýrazné, také pastelové? Metalické, alebo také, že môže to byť aj taká zlata, taká riadna zlata. Nie, také pastelové. A ty máš akú farbu? Obľúbenú, nie, že máš farbu auta. Alebo... Obľúbenú? Tak akože, mne sa páčia červené, žlté, ja mám rád také kriklavé farby. To je asi nejaká... Tak posuniem ti moje auto. Ja mám červenú. Ja mám SUV. Áno, ale to je to, že ja potrebujem ísť čo najnižšie, hej? Za autom. Takže máš aj rukavičky. Nie, tam som ešte nedošiel. Ešte nedošiel. A baretku? Baretky boli, to bolo dávno. Teraz už vyšli z módy. Takže baretky už nie. Ale veď, každý nech si jazdí na čom chce, a ako chce. Ale áno. Nech si dá rukavice, nech si dá čiapku. Mňa čo irituje vodiči, ktorí fajčia za volantom. A vyhadzujú takto špaky. Ktorí fajčia za volantom a stojíš na križovatke za ním, on ešte tú ruku má von z toho auta a čakáš, čo príde. A vieš, čo irituje zase mňa? A on to hodí na tú zem a ja by som v tej chvíli najradšej proste vyšla z auta, dala to na 4 parkovačky a vyšla z toho auta, chytila ten špak a tak tomu ho zachasila na čele. A vieš, čo irituje mňa? Keď mám konečne po mesiaci umyté auto a na križovatke niekto predo mnou pustí stierače. Tak to je iná zelená. Ale vieš čo, toto ja niekedy robím ako takú sladkú pomstu. Vieš, že niekto mi nejak krivdí na tej diaľnici a už dostaneme sa do tej zápky a nejakým spôsobom sa dostanem pred neho. No tak poď. Že nezatrúbiš, ale stierače. Áno. Stierače stíraj. A ešte keď to máš tak dobre rozhasené, tie ostrekovače, lebo... Na cyklistov. Na cyklistov, presne. Na cyklistov nie. A viete, či máte v aute rezervu? Ja nemám. Ty máš ramflety, nie? Nemám. Ani rezervu, ani ramflety. Lebo keď si hovoril, že máš BMW, tak som si myslel. Mám lepiacu sadu. Lebo tam všetky dajú pokuty a zoberú nám vodičáky pri tejto téme. Nie, ja mám rezervu. Ja mám rezervu aj v jednom, aj v druhom aute. Ale napríklad, keď sme sa už o tom bavili, že nevedela by som si to vymeniť, alebo možno keby som bola donútená, by som si to vymenila. Ale stalo sa mi, že na diaľnici som išla a teraz zrazu niečo sa stalo za Trnavou, išla som na chalupu, sama v aute. Kufor naložený, plný takých peliet na kúrenie, až povrch naložený kufor. A dostala si defekt? Zrazu mi auto nejak padlo, rýchle som sa dala na krajnicu, odstavila vozidlo, dala teda 4 smerovky, do patričnej vzdialenosti som išla zaniesť trojuholník. Ešte predtým som si obliekla reflexnú vestu. Toto som ošetrila. Samozrejme, že keďže som bola na diaľnici, tak som opustila vozidlo a išla som z toho jarku tam, z toho zákopu telefonovať diaľničnú patrolu. A toto ináč mnoho ľudí nevie. A ja som teraz už frajerka, ja som to nevedela, že... A ťa to napadlo, alebo ti to niekto poradil? V tom momente si volala manželovi, že toto sa mi stalo. No jasné, že som mala chaos, že čo sa stalo? Ukludni sa, tak dala som sa do kľudu a potom som zavolala túto diaľničnú patrolu, kde to zdvihla veľmi taká proklientská dispečerka, ktorej som sa lokalizovala, pozrela som sa, na ktorom som kilometri, to som jej nadiktovala. Ona ešte sa ubezpečila, či som spravila všetky tieto úkony, ktoré som vám povedala. Ale to si neplatila potom, platila? Či to išlo v rámci zákonného poistenia? Nie, to nemá so zákonnou poistkou nič spoločné, to má... Služba diaľnice, hej? To máš diaľničnú známku a vlastne to máš službu tej diaľnice. No a ja som sa bála, že teraz prídu tí z tej patroly a oni pekne tam odstavili ten prúh, prišli dvaja usmiatí páni a tak hovorím, sa usmievate, keby ste vedeli, že... A čo robili s tými peletkami? Že ja mám tam rezervu a oni prišli, že no, že defekt, asi oni, že áno, že kde máte rezervu? A oni, že no tam. Tak už som mi otvorila kufor, všetko
poctivo, pekne vyložili, ukludnili mňa, ukludnili seba, vyložili, opravili, naložili a ja som spokojne išla do najbližšieho mesta, kde teda mi opravili to moje plnohodnotné koleso, prehodili zase. A ešte skôr, než prišiel patrol a nejaký vodič zastavil? Ti pomôže? Absolútne nikto. Zastavil by si, Jakub? Ja by som tiež nezastavila. Kvôli bezpečnosti asi ani ja. Tak ja som, bola taká fáma vtedy jeden čas u nás pod Tatrami, že To povedz východ. Zastavovali takí tmavší ľudia, autá v takých oblekoch, hovoriaci po anglicky, hej, že nevedia, kde sú a že potrebujú, hej, no takže s tým zastavovaním to je také a ešte mám takú jednu príhodu, teraz ma to napadlo, že ešte keď som mal favorit, hej, prvé auto, tak som išiel tiež u nás tam akože po Tatrami a išli sme niekde von, alebo nepamätám sa. A zrazu v strede cesty normálne, že týpek. Ale že nám bol opitý. V strede cesty ležal, či stál? Nie, on stál. Teraz som zastavil auto, že čo sa bude diať. Hovorím mu, že akože ukázal som, alebo hovoril, že nech ide na bok. A on si sadol ku mne. Normálne ako spolu. No. A jak si reagoval? Sadol si, počujem, on bol celý, že zošťatý, zosratý, hej, bosý. A že odvez ma domov. Odtedy máš tú kozmetiku. Hej, odstraňujem zápachu, áno. Tam to je. Že odvez ma domov a hovorím si, kokos, že čo budem teraz robiť? Dobre, však domov, ale kde domov? Ale on už odpadával, taký bol opitý. Hej. Ale to bol starý človek? Taký možno okolo 45 mohol mať v tej dobe, ale takto. Takže ale nakoniec z neho akože vypadlo, že kde býva niečo, hej, sme sa nejako... Okrem iného z neho vypadlo aj kde býva. Nie, chvála Bohu, žiadne exkrementy a takéto nejaké nedialo sa nič. Obsah jeho žalúdku sa nevidel. Nie, vyvetral som. Takže s tým zastavovaním podľa mňa je to dosť také pošemetné. Treba dávať pozor a aj napríklad, čo sa týka tých kradnutí detí a takéto veci teraz, čo sa tak vníma nejaké správy túto v Bratislave, tak treba dávať pozor na takéto veci. Akože kradnutie detí, čo myslíš? No, že berú deti do dodávok a také. No áno, to sa robilo. V biele dodávky sa hovorilo. A to stále funguje. A že aj teraz niečo také som zachytil, tak no, je to nepríjemné. Ja ako decko som mala z jedinej dodávky strach. Z bielej? A to boli koškári. A to asi všetci mali s koškárom. A to babka mi stále hovoria, pôjdeš koškárom. No a ja normálne, a tie dodávky chodia, ona to po kolíbe chodí tá dodávka, že vykupujem košky, staré práčky a tak, a staré dievky. Po kolíbe toto chodí? Normálne chodia, aj chodia. Ja som sa, že len v dedinách odľahli satelitom bratislavských. Kdekoľvek oni chodia, proste zbierajú tieto, a ja mám ja keď to počujem z toho ampliónu, tento zvuk, tak máš spomienku. Tak mi stíska. Hej. No tak ja mám zase na Family Frost. Akurát som to chcela povedať, že Family Frost a Maďari melóny predávali. Keď Maďar zahúčal melóny. Ale napríklad Family Frost u nás v Maďarsku ešte stále funguje. To nemyslíš vážne, že Family Frost ešte funguje? Áno, už sa to volá možno nejaký iný Frost, ale stále táto melódia a toto vozidlo, ktoré chodí a predáva tento mrazený sortiment, tak chodí. Hej. Ale ja sa ešte vrátim k tej rezerve. V Bratislave, ty si nepamätáš, náš bývalý kolega svojho času bol, jak sa chodí teraz na diskotéky alebo na rôzne party, tak bola súťaž, že kto najrýchlejšie vymení rezervu. Ty si nepamätáš, jak Ďurana na tom bol? Tak toto by tiež nebolo od veci spraviť takú akciu, že či dokážu ľudia vymeniť rezervu a časovo toto dá najkrátšie. Nie, pretože tak, jak napríklad ja som sa obratila na tú diaľničnú patrolu, tak už dnes majú všetky automobilky, si myslím, nejakú asistenčnú službu, kde tí ľudia zavolajú a tu sa nikto nebude s tým zapodievať. Ja viem, ale dneska by to mala byť naša povinnosť toto vedieť, vymeniť si rezervu. Ale nie? Vôbec nie, Maťka. A nevieš, kde sa ocitneš dneska, v lese bez signálu. To bude romantika. Tak to bude iná romantika. No, že to dnes už to ľudia nespravia. Počúvaj ma, dnes už ti doma chlap nevymení žiarovku. Tak pravda. Čo ty čakáš? Že a na to je hodinový manžel. Že čo si tu bude žena meniť rezervu? No. A možno vidíš, keď ženy, ktoré nemáte asistenčné služby, vyskúšajte využiť hodinového manžela. Nie? Tak s tou výmenou žiarovky, áno, ale to si nevedia ani vlastne v autách už vymeniť, lebo vieš, tá prístupnosť tým žiarovkám ale to už sa nedá, no, to už musíš vybrať celé svetlo. Tak dá sa, vie, že sa dá, ja si mením, ale vieš, že tá... Áno, že to je deformácia, to sa bavíme, hej, ale to by som sa vidieť fakt, že keď teraz tak zoberieme tých mladých chalanov, že tá súťaž vo výmene kolesa, to by som si rád pozrel. No, presne ma to napadlo, lebo to je 20 rokov dozadu, takže neviem, čo nespravíme. Ale však ty ako žena sa to pozeráš tak, že je to
keď to urobí dobre, tak je to akože taký znak, že sa o teba postará, nie? Není to záruka toto podľa mňa. No nie, akože, ale že je to taký impuls, nie? Či nie? Ja robím za autičkármi, u mňa to je pracovná deformácia, ja som zlý príklad. Dobre. U teba, Majka? Neviem, akože... Že by ťa na to zapôsobilo by to na teba? Je, že by ma to tak rajcovalo, že ten vie vymeniť rezervu. Vieš, lebo keby akože to nevedel, že či by potom, že keď je chlap ľavý, vieš, čo myslím? Áno, viem, ja presne viem, čo myslíš. Keď je chlap ľavý, to je to tak, najhoršie, čo môže byť. To je to najhoršie. Že, áno, mňa priťahujú také technické typy. A teraz, keď už sme pri tej výmene kolesa, že je to vlastne taká vec, ktorá akože je taká must have na chlapovi? Nie, to som sa len nad tým tak... Nie je to vôbec. Že nepovažujete to také, že mal by to vedieť urobiť? Nie, to vôbec. Pre mňa... Mne aj nevadí, že nevieš žiarovku vymeniť. Napríklad mne veľmi imponuje aj to, že keď ti zoberie muž auto a že ti ho vyčistí. Vieš, že donese ti ho umyté zvonka, znútra, tam ešte povesí tú voňavku od teba, tú veľmi príjemnú voňavku od teba a ešte keď ti tam dá, vieš, že no moja zlata, nezvykaj si, tam som ti kúpil prípravky pre ženy aj s handričkou a tu si to preblafni, hej? A to, vieš čo, a to by ma tak potešilo, aj keby to spravil len možno jedenkrát v živote. Ale vieš, že a ukázal by mi, a pozri sa, tu je cesta. Tu máš prípravky, ako voňajú tie tvoje prípravky? Akým? Voňajú ako čerstvo vyprané prádlo. Tak to máme radi. To je úplne úžasné. To je úplne super. Hej. Jak ťa to napadlo, táto vôňa? Tak napadlo. Je to také, že máme z čoho vyberať, hej? Však teraz už máš vône rôzne. Máš vôňu varených zemiakov. Nie. No. Vôňu klobásy máš. To sú všetko vône, ktoré sa vyrábajú, však to máme aj v tých potravinách, nie? Vôňu šunky, vieš, cestné. Áno, ale keď neseš tú klobasu v tom aute, tak ti celé auto páchne, vonia a páchne. Jasné, ale tak akože len, vieš, že máme z čoho vyberať, sa smejem, ale tak je to taká asi najmenej násilná vôňa, lebo teraz sa opýtam tak, že ktoré vône sa vám páči v autách? Ale fakt tak, že tá je taká, že super. Ťažko povedať. Napríklad ja som si kúpila teraz voňavku do auta a nie všetci skoro ma vyvalilo. Piňa koláda a to je strašné. Piňa koláda. Ja mám rada takéto čisté prádlo. A ja čisté prádlo. Aj si kúpim olej do prania, voňavé prádlo, alebo do zástrčky vôňu, čisté prádlo, voňavé prádlo. Takže, lebo sú, že letné parfumy, aj na telo nie? Áno. Zimné parfumy. Ťažšie. No teraz v lete čo by sme mali mať? Tie ovocné alebo sladké? V lete by som dala také niečo také ovocné. Také sladšie. No, také sladšie. No a v zime kľudne tam môžeš vyvaliť aj punčov vôňu, čiže škorica, badia, dobre, ale ty to nemáš rozdelené letné, zimné, ty máš také univerzálne. Ale pripravuje aj túto kolekciu rozdeliť. Špeciálna edícia nie je problém. Špeciálna edícia nie je problém. Áno. Dobre. Vymyslíme, vyrobíme. Počúvajte, a teraz ma ešte napadlo, že teraz rozprávame o príjemných vôňach a o čistom aute. Ale povedzte mi, že stalo sa vám, že niekedy ste zabudli nejakú potravinu v aute, alebo niečo, na čo ste zabudli, že vám to tam nechtiac vypadlo, a nosili ste to tam a vozili ste to tam a nevedeli ste prísť na tú príčinu, že odkiaľ ten smrad ide. A čo to je za smrad? Mali ste niečo takéto? Ja rozmýšľam nad tým, ale mne maximálne tak banánová šupa som bola zabudnutá. Ale a tá sakra smrdí? Banán sakra smrdí? Áno, tak kým nájdeš banánovú šupu, tak... Dokonca dneska kolegyňa mala na opätku, lebo ja som dojedla banán a aby som ho nezabudla vyhodiť, tak som ho hodila k spolujazcovi a sadla mi do auta, ale asi nevšimla tú banánovú šupu tam a potom vystupovala s banánovou šupou na opätku. No, ty si mal niečo také? Mal som. Kúpili sme si domov. Sme si kúpili malý mandarinkovník. Tuším, že tak sa to volá. A čo? A bola taká jedna malá mandarinka z toho. A mi bolo ľúto, že taká malá vec ju dám v aute. Zasvietila ti hviezdička, sa rozblikala? Hej. A dal som si do také malej priehradky, čo mám v BMWčku, taký ten miesto, akože nie je to ten popolník, ale ja tam mám vlastne takú malú priehradku a drobné tam to ostalo, tam to ostalo a nebol som na tom aute asi také 2-3 mesiace a nakoniec vlastne som prišiel na to, že to trošku tak smrtka, ale ako nebolo to také, že zlá vôňa, ale už z toho mandarinky malej už bola taká zelená guľka. Už to po svojej vody šlo. Hej. Ale máme takú príhodu, vlastne zase mi to hovoril chalanisko, čo čistí auta, že mal takú príhodu, len tak narýchlo poviem, že najhorší smrad, aký mal, tak bola, že nejaká baba, čo mala akože nejaké gastroprevádzku,
a mala v kufri, že pomie. Pomie? No a že vlastne, že vstúpila... Ale že sa jej vyliali a dala auto očistiť? Hej, vstúpila na brzdu a všetky pomie proste išli dopredu. No. To znamená, že všetko, sedačky, strecha, všetko bolo. Tak si v autoumývarke zarobili. Hej, to sú tie najlepšie práce. To sú najlepšie práce. Najlepšie, ale najhoršie. Keď je človek v kríze, tak vtedy urobí všetko. Áno. Aj vytepuje všetko. No. To by som to video natočila, vieš, jak tie baby niektoré to vyšpricujú, to auto je znútra, toto auto by si to zaslúžilo. No ja som mala asi teda najväčší smrad z vás všetkých. Mne vypadol v kufri tuňakový steak. Tuňakový steak? Mne vypadol v aute čerstvý tuňakový steak. Ale čerstvý ako tepelne neupravený? Alebo... Áno, surový tuňačikový stejčík. A po aké dobe si na to prišlo? Vyše 2 týždne. Fú. Leto bolo, predpokladám, keď to bol steak tuňakový. No, vieš čo, práve že nebolo leto. Práve že to bolo ten jar. Bola to jar, keď ty nakladáš medy a tuňaky do auta a poviem vám, že bolo to strašný kandel. Strašný kandel. A to si mala kde pod sedadlom vypadnuté? Alebo... Nie, v kufri. To mi vypadlo, ja som robila veľký nákup a mne to tam vypadlo. Mne to tam nejak vypadlo. A rybky na večeru potom? Práve, že to... A ja som ten nákup totiž to nerobila sebe. Ja som ten nákup nerobila sebe, ja som ten nákup odovzdala, čiže mne to vôbec nechýbalo. A až potom podľa toho, už keď som otvorila ten kufor, že som išla za tým smradom, hovorím, Tori ti ten tuňak, koľko ho tu nosím? Tak som zavolala, že kedy som ti priniesla nákup, že no tak to už je vyše 2 týždne, a že do keľu. A toto by prebila tvoja kozmetika? No, máme to na také báze molekulárnej, že vlastne nie je to vôňa, ktorá prebije, ale ktorá vlastne zabije tie molekuly smradu, že ich tak obalí, no. Ale ešte taká otázočka, teraz sa napadlo, že tepovanie auta, že si dávate tepovať auta? Áno, ja to milujem. Že pravidelne, alebo ako? Ja iba keď kúpim auto, alebo mením auta, a keď kúpim auto, tak po niekom, alebo v živote som si nekúpila nové auto, lebo mám na to svoj názor, tak si kúpim jazdené auto a vtedy si ho dám vytepovať. Ja milujem si dať vytepovať. Ja milujem si dať vytepovať auto, milujem si dať naimpregnovať kožu. Ja to mám rada takú čistotu. Lebo tak, keď máš tak čisto, tak potom tak s kľudom tam papkáš si. Vieš? A tak akože keď si tak vyberiate takúto službu, tak na čo tak pozeráte? Že na tú cenu alebo nejaké recenzie? Službu myslíš akú? Napríklad to tepovanie. Napríklad to tepovanie. Tak ja sa pozerám na tú ich odvedenú prácu, že máš recenzie, ale aj na cenu. Hej? Lebo stretla som sa s tým veľakrát, že v týchto nákupných centrách, keď sú tieto umývarky, tak akože oni to tam relatívne dobre spravia, rýchle, hej, že nemusíš na to čakať, ty si ideš nakupovať, hej, tam dáš umyť auto, ale myslím si, že tá cena nie je. Nechcem povedať, pre mňa je to veľa peňazí. Samozrejme, ľudia, ktorí na to majú peniaze, tak proste nech si to tam dávajú robiť, hej, a samozrejme, že pracujú na tom ľudia, tak musí byť tá práca zaplatená, hej, ale ja už si viackrát auto vyčistiť v nákupnom centre nedám, pretože je to pre mňa drahé. No v nákupných centrách to je drahé, ale zase ja vyberám jednak známy, pohybujem sa medzi autičkármi, takže mám nejaké firmy, ktoré si dovolím tvrdiť, že veľmi dobre tepujú. Cena je dôležitá a recenzie proste, ale recenzie od tých klientov proste mi povie, že to bolo výborne vytipované, tak to tam proste budem ďalej dávať. A ja mám môjho Filipa a Filip je úplne úžasný. Nechcela som nahlas povedať Filip, ale Filip je úplne úžasný a proste ten, keď ti priniesie auto, to vonia. Tak ty len vyjdeš z kancelárie alebo vyjdeš z nejakého priestoru a to auto voní. To normálne otvoríš dvere a to je cítiť vôňa. No. Takže teraz si budete vlastne takto, že či vôbec má zmysel pre tie Samozrejme, ženy. Lebo ja počkej, že či má zmysel si teraz akože aj starať sa to auto, vie, že vo svojej réžii, alebo si ho daj pravidelne umývať, vyčistiť. Len keď to nemáš v sebe. Veď my tým ušetríme. My tým ušetríme teraz už, keď je táto dámska kozmetika do auta, tak ja tým ušetrím. Veď vieš, ak ma to bolí? Keď musím za to tepovanie zaplatiť. Filip nie je lacný. No však vieš čo, ale dobre, zase keď to urobí taký profi detailer, tak je to urobené lepšie, ako keď to urobí ten hobík, hej? Ale aj hobík je drahý dneska tepovanie. Áno, a to, čo ty hovoríš že o takom, že profi detailer, to sú také firmy a tam už to sa bavíme už o iných peniazoch. Stovky eur sú to. Ale tam samozrejme, že aj tá úprava toho laku, tej karosérie je úplne iná, pracujú s úplne inými technológiami a áno,
je to na mieste, že proste si vypýtajú za to toľko peňazí. Čo si nemyslím, že niektorá žena si povie, že idem si dať teraz neviem jakú technológiu na vozidlo, neviem jaký, ako sa to volá? Čo sa keramika. Keramika je drahá, hej, že neviem si predstaviť, že nejaká žena by si túto keramiku na auto dala, hej? Ale častokrát je na tom interiéri viac práce ako na tej keramike. To je pravda. To znamená, že vieš, akože my otvárame často tú tému aj tých cien, lebo napríklad, keď máš nejaký, že van, multivan, trafík, vývaro a také tie väčšie auta, tak tamto tepovanie podľa mňa by nemalo ísť, že pod 200. Hej, a ešte keď v tom aute vozíš deti. Hej, že vlastne, alebo vieš, že keď ti napríklad, vieš, alebo že máš tam psa, to je prúser, hej. No tak to už sú príplatkové. No, ale že vieš, že teraz, že kedy je tá hranica, kedy vy ste ochotné dať za to tepovanie, dajme tomu osobné auto, že ja neviem, či je napríklad 50 € veľa. No 50 je dobrá cena. Vieš, že čo je podľa vás napríklad, že veľa alebo dobrá cena pre také akože štandardné auto? Je 60 maximálne. Ja nedám viac ako 60 €. A ja takisto. Viac nedám. Ale napríklad mám aj tú skúsenosť, jak si povedal, že psík, ja som bola psíčkár, už teraz som niekoľko rokov psíčkár a mala som psa, ktorý mal krátku srst, vieš, takú tú zapichovaciu a ten pes so mnou trávil fakt, že veľa času v aute. Samozrejme, že nebol v prepravke, jak by mala byť, hej, umiestnený a tak. A tie chlpy boli všade. A to ja som bola vďačná, že ma neodmietli a že som mohla, že priplatiť a to auto mi dali úplne, že do krásneho poriadku. Ale ja to beriem aj zo svojho pohľadu, proste, že nechodím často na umývárku, chodím iba exteriér umývať, interiér prebehnem tými vlhčími úterkami a teraz, keď budem mať handričku po ruke, tak si utrem ten prach počas jazdy na tej križovatke a nastriekam si na tú prístrojku niečo, aby mi to tam voňalo a aby sa mi to tam aj lesklo. To stíham za jednu červenú. No, že raz to je také, že matné. Lebo lesklé veci robia čo? Odrazy robia. No vieš, že keď základný, akože taký, keď máš lacného človeka, ktorý ti proste urobí to auto, dajme tomu. Áno, a vidíš tam tú handru, jak tam išlo. No, že to tam sú nejaké rôzne silikóny. Je to nejak tá diava svojho času, čo bola? Nie. Diava. Alebo neviem, či ešte je vôbec. A diava bola na drevo, nie? Áno, ale bolo to lesklé, bolo to cítiť. Áno. Masné to bolo. Takže my chceme pracovať. Keď kúpiš auto, aké je? Matné, nie? Nové. Aké sú plasty dnu? Matné, áno, to máš pravdu. No, takže efekt čistoty ideme. Aha, tak teraz si nám to vysvetlil, lebo ja si predstavím tie iné prípravky, tam to nastriekáš a si to leskne jak psovi. Môžeš použiť lesklé vtedy, keď je to napríklad, že pracovné auto, chceš zamaskovať škrabance. Lepšie leskly vtedy. Ale to už prechádzame do takej tej mojej sféry a nechcem vás tým zaťažovať, hej? Takže ideme len takto, jeden produkt na všetko. Na všetko, toto presne potrebujeme. Toto potrebujeme. Ale máme dva produkty. Áno, máme dva. Máme pre tých, ktorých sa chcú hrať a čistiť, tak máme čistič a pre tých, ktorých sa nechcú hrať, že chcú byť v tom špinavom, ale chcú voňať, tak máme voňavku. Áno. A potom som sa ešte stretla s tým, že niektoré mamičky dovolia svojim deťom, aby im zozadu olepili samolepkami, okna. Mačičkami. Alebo mačičky. To je úplne jedno, čo tam dajú, či tam dajú labkovú patrolu alebo Pokémonov, to, čo je momentálne na čom fičí ich dieťa, takže to tam Frozen. majú. Áno, Frozen, áno, Frozen Elzu. asi už nie, či ešte nie, áno. Áno, Anna, Elza, Olaf, všetci sú tam. A najlepšie potom to dáte fólie, a to potom je dole fólia, keď to dávajú dole v automývárke, nie? Tak tie nálepky, sú aj také nálepky, že deti v aute, tak hej. A teraz je to akože na mieste sú tie nálepky podľa vás? Alebo Zetko. No Zoro. Akože nálepky u detí vzadu na tých oknách absolútne nemajú čo hľadať pre Boha živého. Ale ako by si vzadu, na kufri. Na kufri, keď máš? Na kufri, akože značka telefónu. Alebo značka telefónu. No. Alebo golfista. No. Tak nie, že keď tam má, že keď akože má dieťa v aute, že teraz to má pre koho? Že pre tých, aby dávali na pozor akože na to auto? Ono to bolo, že má dieťa v aute, aby bol viac pozorný ten vodič. Ja si myslím, že to je kvôli tomu. Mal by byť stále, nie? Áno. A prečo by si dal, kebyže, neviem, čo je tvoja záľuba, jazdiť v karavane, napríklad cestovať, dal by si karavanista, alebo nálepku, že som golfista? Čo vedie človeka k tomu, aby si dal nálepku run golf? Možno preto, že si tí vodiči myslia, že sa začnú zdraviť ako nie, ako motorkári, lebo napríklad motorkári sa zdravia. Vieš? Oni sa aj autobusári si dvíhajú ruky. To som si nevšimla, ale ja som si všimla, že proste všetci motorkári proste majú takú filozofiu a oni všetci sa zdravia. Bez ohľadu, že sa nepoznajú. To máš to isté, jak na bicykloch.
A možno práve títo golfisti by sa zdravili, že ty si golfista, ty si ryba. A je taká značka, že rybička. Áno. Rybička. A vieš, čo znamená rybička? Nie. A ja som sa teraz môjho otca pýtala, že oci, že som bola malá, nikdy nezabudnem, že čo znamená, že tá rybička? A on, že čo ja viem, asi, že sú hluchonemi. A čo to znamená, tá značka? Však to sú kresťania, nie? Sú kresťania. To som nevedela. Hej. A to majú takto na autách? Hej, lenže ja som si to roky myslela, že proste, a keď si na to prišla, že to je kresťan? Keď som vstúpila do spolku kresťanského. Dostala si tú nálepku? Dostala som tú nálepku, hej. A prečo si dáš na auto značku telefónu nemenovanú? No, ja si myslím, že ľudia chcú niekde patriť. Aha, že sa chceš zaradiť. Že chcú byť v nejakej komunite a všeobecne, že chcú byť v komunite, nielen skrz nálepky, ale chcú byť v komunite, lebo... Chcú byť zaradení. Zaradení a áno, že stretávať sa ľuďmi, ktorí majú spoločné koníčky, záujmy. Tak sú možno dať najavo, že... Alebo tie tabulky, že Marek. Martina. Alebo blondína. No. Ja som to tiež svojho času mala, že som blondína. Neviem, prečo som si to dala. Blond. Aha, okej. Neviem, prečo som si to... Dostala som to vlastne, tak som si to dala. Ty si mala čo vidieť, že premýšľaš? Ja som mala, že Majka, alebo niečo také. A mali ste vlajočky na zrkadlách? To som nemala. Ja tým, že som nejaký hokejový fanúšik, alebo čo, väčšinou to býva cez majstrovstva, vieš, že si tam dajú tie... A čo ešte? Na späťaky si dajú tie vlajočky, ale potom ešte tam majú pripnutú takú tú zastavku, nie? To tam sa tak lepí. Tak to som videla ešte, že majú niektorí. A úplne, že najviac, čo ma pobavilo, tak to bolo v Amerike, na takých trakoch veľkých. A išla som za tým autom a hovorím, že prebože, čo to tam má na tom ťažnom, že to čo má, jaké, že to má nejaký odnímateľný bajonet zvláštny a približ tak tomu a tam mu takéto vajčiska vyseli z toho. A ešpezetku? Ako máš ešpezetku? Nehovorím, že čísla, aby si tu povedal, ale máš voliteľnú ešpezetku? Nie, nemám voliteľnú. Ako myslíš voliteľnú, jak mal v tom filme ten kuriér? Že sa mu tak Nie. Ja to teraz tak vnímam, že strašne veľa, teda aspoň v Bratislave je veľa voliteľných ešpezetiek. Ja neviem, teraz som videla niekto, že má károk, že si kúpiš nejaké auto, dá si tam károk, dá si tam neviem sledujem. Čo. A ja toto sledujem. A deťom som dovolila, že iba vtedy im požičiam telefón do ruky, keď zbadáme takúto značku a že fotia mi to, vieš. A tiež tak plánujem, že spravím z toho niečo, že lebo ty kadečo už stretávaš na tých cestách. Že jak sa hovorí, že si to, čo ješ a keď si to, čo jazdíš, čo máš na ešpezetke, tak to je... Ako kadečo vidíš na tých cestách. No. A potom sa len tak nazrieš na toho vodiča, že čo tam sedí za tým volantom. No a čo sa týka tých ešpezetiek, tak keď sme mali ešte tie staršie ešpezetky podľa tých miest, tak... aké boli tam prívlasky? Aké tam boli prívlasky? Napríklad, ja neviem, že Piešťany, keď bola ešpezetka, tak ako, čo to znamenalo? Že tako, vieš, že taký... Penkár. No, penkár, hej, lebo vieš, ja tie západ veľmi, akože nie som... Penkár. No. Penkár. Alebo keď bol niekto Nové Zámky. Newcastle. No, alebo ty kokot maďarský. Vieš, tak to bolo. Áno, vieš? A to je Dunajská Streda. KN, Komárno. No. A keď došlo KS, alebo... KS, vieš, čo je KS? Košice Šaca. No. Nie, kúpila švekra. To som nepočula. No. Alebo kosak a seno. Kúpila švekra, to som nepočula. Mali sme také, však máš tam, že Trebišov, to viete, čo je to? Nie. To Toronto vidiek. Toronto vidiek? A vidíš, a to mi sa nevie. Takže to ti hovorím, že to si treba vymeniť tie poznatky, hej? Tak ja som PN, bývalý, tak PN-kar. A keď máš SI? To neviem, ja to musím vypovedať. No to vieš, že Skalica, ale SI, tak sa musíme Záhorákov opýtať. To nám musia Záhoráci napísať, čo je SI. Ale a EMA ani nehovorím, to už je diagnóza. Ale vieš čo, teraz je to asi tak dobre, že sa tak neopierame o tie značky a nenadávame si, že kto odkiaľ je. To nie, to si neviem, ale veľa ľudí si napríklad aj veľa Bratislavákov si dáva teraz voliteľnú ešpezetku a dá si BA, takú tú starú klasiku. A nie, že jak bolo BT, BL, ale tú klasiku BA. Však ako zmenilo sa vlastne ten pohľad teraz na tých cestách, na tie autá, vlastne tak medzi sebou, že už vlastne nie je taká rivalita skrz tie ešpezetky, hej? Akože podľa mňa je to fajn, lebo ako z toho psychologického hľadiska je to, áno, my tu máme, ako bola Amerika sever proti juhu, my tu máme západ proti východu, presne hej? Tak, takže je to tak, žiaľ Bohu, je to lepšie tak. Asi, no. Pre mňa najhoršia takáto voliteľná značka bola, ale to už je ešte zo starej éry,
ale vydávame a tiež majiteľ, ktorý má túto ešpezetku na aute, má tam vpredu ten znak BMW a to bol niekto z Osenca a mal tam, že SC, ale vlastne celá tá značka má, že schudni. Áno. Schudni. Videl si to? Áno, videl som to. BMW, áno. schudni. BMW schudni. Ale ja som nikdy nevidela toho vodiča. Ale veľakrát som videla to auto, že schudni. Ako mne sa najviac ľúbila ešpezetka. A možno nejaký výživový poradca to bol. Ja som videla ešpezetku závodov. Zadarmo. Alebo zadarmo. Závodov, potom na červenom, ja neviem, čo to bolo, či Matiz, alebo nejaké červené Dave Kalos, alebo ja neviem, že babička. A to som naozaj sa išla a naozaj babička? Tam sedela, že babička. No. Ale zase napríklad ja mám 3 rovnaké čísla. A prisahám tu Bohu, jak tu sedím, to není voľniteľná ešpezetka, mne to vyšlo na šupu. No ja mám tiež takú zrkadlovku, že mi to vyšlo. Ale ja mám 3 rovnaké čísla. No. A tak mi vyšlo, že náhodou som išla prihlasovať auto a mi normálne strelilo 3 rovnaké čísla. Aj mne. Tak na automaty nechoď radšej ani. No. A že ja sa opýtam, automat alebo manuál? Ja automat. Keďže jazdím v Bratislave, sú tu nekonečné kolóny. Ja s tým nemám absolútne žiadny problém, ale teda obe auta, ktoré jazdím... A ja už preferujem všetko, ja nemám problém. Sú automaty. Ale že už preferujete ten automat. Podľa mňa dneska väčšina ľudí preferuje automat. A to, že vlastne že teraz sa robíš to autoškola na tom automate, že ste za? Nie, máš autoškolu, ja to mám v hlave preto, lebo to dcera robila. Ideš do autoškoly a si zvolíš, keď chceš robiť skúšky na vodičak na automate, tak môžeš jazdiť len automatom. Áno. Nemôžeš ísť do manuálu. No, že čiste akože za ten výber, že to je tak. Nie, to je. Podľa mňa by mal dneska vodič vedieť jazdiť predovšetkým manuálom. Lebo dneska sa dostaneš do druhého auta a nepohneš s ním. Takže by mali vymeniť koleso. Vymeniť koleso, vedieť jazdiť manuálom. A zapnúť cítič, nie? Na starej Škodovke, hej? A to veľa žerí, pozor. Iba na chvíľu. Hej, ale akože, že... A nemusíme sa baviť o snehových reťaziach. Kto ich vie nasadiť? Lancúgy snehové? No kto ich vie nasadiť? Čak to chlap má s tým problém nasadiť tie reťaze, prosím ťa. Reťaze? Nepoužil som nikdy. No. Lebo na Donovali sa chodí tak, že v zime sa zastaví dole a pustia ťa hore iba keď má snehové reťaze. Ja nosím lopatu. No. No počkaj, dole, keď ťa odstaví policajt, tá lopata ti nepomôže. Nie, tak akože takéto... Nebol som ani... Odstráni toho, kto mu chce brániť bez tých reťazí výsť hore. Keď ťa budeš šmýkať, čo ti pomôže lopata? Zakopať. Nie, tak keď ťa budeš šmýkať. Nechodím tak, že by na takéto terény. Na takéto šmyklavky. Tak ja nemôžem chodiť ani, kde je vysoký obrubník. Nie to, že takéto horské priechody a takto. A lyžuješ? Áno. A chodíš na čom? Raz som, počkaj, lyžujem. Tak lyžujem, raz som bol. Za 15 rokov. Takže kupuješ auto, preferuješ 4x4 či nie? Lebo ja pozerám aj na to, že áno, 4x4. A tak vieš, zase to je o tom, že viac to žerie, ale zase sú tu benefity a benefity. Ja si myslím, to je také, že ako kabelky, vieš, že na každú príležitosť musíš nejakú mať. Áno, a to súhlasím. A koľko máš aut potom? No, otázka. 2. To súhlasím, že aj na leto, že? No. Aj na leto. Alebo mať také auto, že na ktorom, vieš, to žena tak nemôže povedať, ale muži to tak majú, že mať také auto, na ktorom sa potrebuješ vyblázniť, hej? No. A tam, ja viem si predstaviť, že ten muž na aute, na ktorom sa chce vyblázniť, by tam chcel mať ten manuál, aby si tam úplne, že zašantil a chcel by tam mať tých pár koní navyše, jak majú bežné auta. A je to taká zábava pre nich. A ty robíš na križovatke tiež, keď si prvá na zelenej? Hodiny nie, ale máš vedľa seba nejakého čáva v úvodzovkách a tiež čakáte na tú zelenú, že to bude prvý? Nie, vôbec. Vôbec ja sa... Pretekáš sa. Jasné. Ja to nerobím. Jasné, že sa pretekám. Kedysi možno, že dávno, že na diaľnici. A potom pustím tie stierače, že náhodou. No. Ale už sa ja nepretekám. Ale pozriem sa doprava, aké tam je auto najskôr, že či sa mi oplatí ísť pretekať. Nie. Ale ja sa pamätám, že kedysi na diaľnici sa diali teda veci. Ti poviem. No, že tam si aj niekoho zbalila na diaľnici. Vieš, že boli takí kontaktní tí vodiči. Tie patroly? Nie z patroly, normálne. To sú nejaké nové príhody, ešte, ktoré si nepočula asi. Nie, to sú nie žiadne nové príhody. Išla som s jednou obchodiačkou, sme sa vracali konkrétne niekde, tuším, z Trenčína a sme sa tak predbiehali za autami. A hodíš do auta listoček s telefónnym číslom? Nie, moja vizitka by ti odletela.
Mala som taký plechový vizitkár a táto moja kolegyňa teda bola nezadaná a hovorím, Vierka, stále si na cestách, stále chodíš touto cestou, počujem ma, takto sa to robí. A vieš, že ja doma muža, ale ja som jej len chcela názornú ukážku predviesť a vtedy vlastne to bolo veľmi dávno, lebo rozširovali cestu od Trnavy do Bratislavy. A tam sme už s tým, ktorým sme tak laškovali na tej diaľnici, tak sme sa dostali tam do kolóny. A tak sme sa tak posúvali a on, že číselko, že či mu... Vieš, vtedy bola taká iná komunikácia. Mohol sa požičať telefón iba. No? Určite. Ježiš, že nemám kredit, prosím ťa. Že... Alebo mi ukazoval, čo voláš za volantom? Určite. No a tak sme sa dostali na jeho úroveň a on otvoril okno. Ja som otvorila okno. A Vierka čo urobila? Vierka, hovorím, ty tu seď a kúkaj. A hodila som mu teda ten vizitkár a on, že dobre. Ale on si môže myslieť, že to je tvoje telefónne číslo. Žmúrkol, poďakoval. Však samozrejme, že to aj bolo moje telefónne číslo. Žmúrkol, poďakoval a potom napísal SMS-ku, že teda by ma veľmi rád videl a zajtra večer nech prídem na novú scénu, že nechá mi 2 vstupenky alebo jednu, načo 2? Však on nevedel, že mám muža. 1 vstupenku, že mi nechá v pokladni. Vidíš, jak som na ňo myslela? A prišla Vierka. A že mi tam nechá teda 1 vstupenku a ja, že to je nejaký magor, že si tu vymýšľa tak. A skutočne to bol nejaký protagonista, hej, tam z toho muzikálu, ale samozrejme, že som tam nešla. Že som mu poďakovala, ozrejmila som mu situáciu, ale som Vierke som ukázala, vidíš, Vieri, takto sa to robí. To sme na téme zoznamku. Zoznamka, to sa vracame na zoznamku. Áno. Nie, to len chcem povedať, že čo tá žena za volantom všetko stíha. A ja si myslím, že keď bude žena za volantom v čistom, voňavom kokpite, tak bude toho stíhať ešte viac. A budú spokojné a budú uvoľnené a vôbec ich nebudú iritovať vodiči, ktorí nedávajú smerovky, ktorí nadávajú, ktorí blikajú, ktorí agresívni. Že keď budeš v čistom interiéri, budeš aj ten rozhľad okolo seba mať taký čistý. A ty aj vnímaš tie ženy, keď idú oproti tebe, tak my si tak zakývame, takže sa chápeme, že sme to domotali. Vnímaš to tak? Keď sa tak pustíte navzájom. Áno, keď tak pochopíme sa. Jak dobre, že tam je nejaká baba. Jak dobre, že ma nevytrúbil. Hej, a práve, že ja mám skúsenosti skôr, že muž ma pustí. Že muž, že choď. A toho psa prosiaceho, to ty robíš, že prosím. Áno, urobím to. Prosím. A on, ty vidíš, aké na nervy, že ale púšťať ho, že díky. Maslo na hlavu. No, to je dobre. Áno, tak. Ty jak reaguješ na takéto? Púšťaš? Púšťam. Akože... Áno, tam, kde vidím nejaký problém, tak sa snažím pustiť. Hej. Problém v hlave, alebo problém nie, že už nejaké zmetky sú, tak pustím. Hej. A väčšinou poďakujem pekne. No. A teraz sa to blíži. Teraz sa blížia tie problematické situácie, lebo blížia sa Vianoce. Áno. Tá hektika okolo tých nákupných centier a v tých podzemných garážach proste to už graduje. A dáš aj ďakovačku, keď ťa pustia? Áno. Hej. Áno. A ja to dávam. Univerzálne parkovacie tlačítko. Áno. To môžeš parkovať, kde chceš takým tlačítkom. Áno, aj to je taká dobrá ďakovačka. Hej. A niekedy, keď ju zapneš, vypnúť. A ja dokonca to dávam, aj keď som spolujazdec. Aj keď som spolujazdec a rýchlo sa predbehneš. Že by som to chcel urobiť a nevadí, ja som to dala. Tu čakáš na to. Hej. No. Mali by nadizajnovať, počuť trošku tak bližšie k spolu, ja som to tlačítko, nie? A myslím si, že by nemalo byť červené, ale ružové. No. Že? A tlačítko start stop máte v aute? Vypínaš ho? Nevypínam, to už som si na to zvykla. Čiže to nevadíte, že za každým skápe v auto? No neskape, dá sa do polohy, keď je ekologické. A ekologické pre svet a ekonomické pre teba. Je to odstavené. Ja som si už na to tak zvykla. No. Mne to vadí. Ty máš tlačítko štart? Ja nemám štart-stop systém. Nie? Mne to stále buble. No, ja to mám. Akože čo ma irituje, vieš, že jazda v jazdných prúhoch, vieš, že ti to ale to si vieš vypnúť, ako, že má to vypnuté. Ale by ma zaujímalo, že podľa čoho moje auto vyhodnotí, že mi tam dá takú kávičku, že ste unavená. Že si unavená. No, že únava podľa vodiča. Čoho? No, sledujú nás všetci. Big Brother. Big Brother, presne tak. Ale minule som to skúšala na diaľnici, že ísť a nedávať smerovky. A či ťa pustí auto, hej?
A auto ťa pustí. Ako ideš, držíš. Ale priečiť sa budeš. Ale fakt, že po určitom úseku vtedy to vypíše. Že si súca na kávu. Vieš? Áno. A to už mi dlho neurobilo. Tebe to už dlho neurobilo? A máš to tam? Mám to tam, no. Hej. No ja to tam mám. A tie elektrické auta, váš názor? Ja nie. Ďalšie auto bude elektrické? Perfektné, ja milujem elektrické auta, ja milujem. Počkaj, a hlavne po dedinách, keď s tým ideš a tam babka na bicykli, nákup veľký a ide za ňou. Chudinu nemôžeš na ňu natrúbiť, musíš pomaličky vyčkať, vieš. A už si išla na elektrickom, že nemôžeš ani rádio pustiť, ani stierače, ani nič, lebo máš dojazd taký a bojí sa, či dojdeš? To nie je hovado. To nie je hovado, ale máš tam určitý dojazd napísaný a zrazu sa zmení. Vieš čo, žila som s takým jedným, ktorý mal rád takto, že jazdiť na doraz a fakt, že jazdiť na doraz. To bol problém. Dobrá téma aj tankovať, ja idem na nulu pravidelne. Že čo to dá pri tejto elektrike, ale nikdy sa nestalo, že by nám to nejak skapalo. Ale raz sa pamätám, že tiež už sme tam mali neviem koľko tých percent a v dopravnom servise zaznelo, že niekde elektrické vozidlo vybité, hej. Ale nikdy sa to nestalo. Alebo ideš nahor a vyšľahá ti baterku. Je tam minus 20. Tvoj názor na elektriku? Jež, to je taká kontroverzná téma, ja to veľmi nerad začínam. To si môžeme dať, to môžeme si dať... Je to na celý podcast. Ďalší podcast môžeme dať. Podľa mňa akože vidím v tom zmysel pre ľudí, ktorí dochádzajú do práce v rámci mesta. Hej, že proste... Keby to bolo lacnejšie, hej, že keď si to pozrieš tie ekonomické náklady, tak podľa mňa ti to nevyjde, len keby si chcel byť bio-ekorav, tak proste mám elektrické auto, pijem kapučinko sojové a takto. A sadám do toho elektrického auta bosa. Hej. Lebo som spätá zo zemou. A nemaluješ sa ešte. A nemalujem sa. Tak. A máš nejaké korálky. A máš plátenú tašku. Tak, a nejaké ešte veci zavesené takto. Takže vidím niekde zmysel, ale podľa mňa sa to moc tlačí. A my na Slovensku neviem, či sme akože vôbec pripravení na toto. Nie, že neviem, nie sme pripravení na tieto veci. Ideš do nákupného centra, máš tam 2 auta, ktoré sa nabíjajú a ten zvyšok sa bude kde nabíjať. A hlavne si myslím, že tieto elektrické auta, ja som teda fanúšikom toho, ja jedno z aut, ktoré mám hybrid, ale elektrické auta si myslím, že sú pre ľudí, ktorí bývajú možno v rodinných domoch, majú tam tú elektriku pomocou nejakých solárov vyriešený, že fakt, že sú takíto ekonomicky a sebestačný, pretože neviem si predstaviť ja, keď že bývam v nejakom bytovom dome, hej, že by som si tam dala namontovať teda ten charger, hej. A hlavne, jak ste povedali, v tých nákupných centrách je to brutálne neekonomické, hej. No presne. Potom viem, že Mercedes ponúkal nejaké dobíjanie na rok, ale aj to bolo podľa kategórie toho elektrického vozidla, ktoré si kúpil, hej. Takže nemal si to, že ku každému, ale... A jak si na tom s tankovaním? Chodíte na nulu, alebo nie? Ten adrenalín, že ti blikne nula? Podľa toho, že aký je mesiac, vieš. Aký je dátum? No. Aký je dátum, že pred výplatou alebo po výplate? Nie, ja tankujem, že plnku. Hej. Ja nie. Ja mám, že 50. Roky za 50. Ale to je strata času. Je to strata času, ale proste mám to v hlave za 50 a ešte tak dávam 49, aby to malo 50,10, 0, neviem koľko. Ešte, že sama do sebou sa prebíjam. Nie, ja tiež natankujem si, že doplná. A potom sú aj značky, keď viem, že Škodovke, keď blikne 0, to ešte 10 km dám, že dojdem na benzínku. To by som nedala. To je iný adrenalín. To ja by som sa spotila, krče v bruchu a hlavne... Ako? Píši kaky. Píši kaky a hlavne nie je to dobre ani pre motor lebo ten bordel nasaje. Toho vozidla. Však vy máte nové auto, čo je nejaký bordel. No, ale aj tak nie je to dobre. A hlavne aj v týchto zimách nie je dobre mať prázdnu nádrž. Vieš? Ani prázdne brúško? A máš nemrznúcu? Už naliatu? Áno, nalial mi. Nalial mi, ja sme pri tom. Nie, pretože dolieval aj sebe, tak sa nalialo aj mne, hej. No, pozri, napríklad mnohé ženy nevedia ani otvoriť kapotu. Nevedia. A ani muži nevedia otvoriť kapotu niektorí. Nevedia. Ty si z branže, ty vieš. K tomu bordelu v aute, že čo tam všetko nájde, že účtenku z roku 2021. Parkovacie lístky.
To zahadzujem, ja to neznášam. Včera mi dávali takú guču, som mala za toto, za clonitko. Nie, ja to vyhadzujem. Akože mne vadí bordel v aute. Ja sa priznám, že mne vadí ten. A to máš takú históriu tých parkovacích lístkov. Si spomenieš, že si čo bol? No ale to si ani nepozeráš, vieš, a hlavne aj tie to, čo je tam vytlačené, už to tak vyprašivie. Ale ako jediný humáč ešte, čo som mala v aute, ktoré som mala veľmi rada, tak do spolujazdcových dverí som hádzala cukor. Cukor všade, kde som bola, tak som vždycky... Ja keď zbieraš podpivníky. A ja som proste zbierala tieto cukry, lebo to bolo na pomoc takému dievčatku chorému, hej, ale ja som vlastne to len roky zbierala. Nedostalo sa to tam, kde sa to malo dostať. Nedostalo sa to tam, kde som plánovala. Ale účel bol pekný. Áno. A hlavne, každý, kto si sadol ako spolujazdec, zavrel dvere a to si mal vidieť tie reakcie. Proste každý sa nad tým pozastavil, že čo tam robia tie cukry, na čo ich tam toľko mám. Vieš? A nádrž vieš, na ktorej strane máš? Nemyslím teraz auto, ktoré jazdíš, ale keď do hociakého iného auta sadneš, že či vieš podľa čoho je značená nádrž, na ktorej strane je? No daj. Nie všade to tak je na tých budíkoch. Na tých novších autách áno. Na tých novších áno. Ja tam, kde máš tú pištolku. Nemáš vieš, ktorá je značka? Máš nádržku, že tankovanie a máš tam takú šípočku a bude vpravo alebo je vľavo. Nevšimla si to nikdy na aute a na tej strane máš nádrž. To som sa dozvedela, až keď sa moje dieťa učilo tiež na skúšky a mi to vysvetlilo, že mami takto to. Ja hovorím, aha. To ja som nevedela. A kedy je ten level toho bordelu v aute, že už taký, že si poviete, že to už fakt, to už musím to upratať. Keď sa mi vysype ten med v auguste, vyleje ideálne? Nie, to nie. To až taký extrém nie. Ale to nie, že by som tam nosila ten med, ale proste ja mám auto také, že sťahujem veľa vecí, stále niečo riešim a mám naložené auto. A keď viem, že idem zobrať do svojho auta viacero ľudí, to znamená, že viacej ako ja, 1, 2, 3, to už musím proste upratať auto, lebo to už sa hanbím sama za seba. No lebo vieš, keď bolo také nečakané rande a to už to nehrozí. No. A dobre, a teraz ja poviem tak za mňa, že keď ja si sadnem do niekoho auta ako spolujazdec a mám pod nohami niečo, ja som už chorý potom. To nie je to zase, toto nie je takéto extrémy. Dneska bola šupa. Že tam je účtovníctvo, mekáč a také veci. Nie, to je extrémus, toto nie. Ja tam dávam bežne spolujazdcovi, tam dávam tie papiere s tými šlapajami, že mi nestojí na koberčeku. Nie, u mňa nájdeš flašky vo dverách, plastové, nie, že by som ich zberala, ale proste vypijem minerálku, hodím ju, dám ju do dverí. Šupu od banána nájdeš, ale tu zoberiem v ten deň, maximálne na druhý deň, to tam tiež nájdem. Maximálne koncom týždňa? Nie, to zase nie, takéto extrémy nie. A potom mám vzadu na sedadle, že tam si nesadneš, lebo tam tašku na cvičenie, mám tam, ja neviem, nejaký mech s nejakými vecami, alebo niečo. Medom, tašku s medom. U mňa je toto, ale mám zaprašenú prístrojku, ale nie, že takúto vrstvu, ale tak, že vlhčené utierky ju dajú dole. Tak lebo vieš, už sú takí, podľa mňa niektorí takí prasiaci, že jogurtové veci zase. To nie, to zase taký, nie. To už je hardcore, podľa mňa. Tak to je iný hardcore. Ale urobíš si úsudok od človeku? Hej. No vidíš, u mňa by si povedal, že humusačka. Ja pritom si dovolím tvrdiť, že mám poriadok doma. Urobím si, akože... Hej, urobím si. Keď to je, že v takom extrémne zlom stave. Jak som ti hovoril, že vieš, že má pod nohami veci. To už je ale moc, to už je cez. Proste viem, že každý má veľa práce a tak ďalej, každý má k tomu iný vzťah, hej, samozrejme, ale keď už je to už v takom leveli, tak to je si poviem, že už je to... Ja to úplne chápem, pretože ja nedokážem pochopiť to, jak dokáže niekto ráno sa pekne vyštafírovať, nastajlovať, spraviť si ešte 4 selfie vo výťahu a potom si sadne proste taký čistý, nastajlovaný a plný energie a teraz ja si sadnem do auta, kde je bordel. Hej. Ale bordel ako bordel. Toto, čo hovorí Jakub, je extrém. To zase nie je takýto bordel. To už ale tu mi hovorí, že nemáš flašku vo dverách, že nemáš od pitia. Nie, pretože ja mám tu svoju jednu ale ty si autista. Že teda flašku a proste mám tu jednu flašku, do ktorej si dávam vodu každé ráno. Ten pohár, ten trofy? A to je moderné teraz. Nie, nemám ten. Ja mám taký hore, má tiež takú slamku, neviem, jak sa to volá. A ešte plus si nosím aj, nemám tieto papierové kávičky, ale mám normálne porcelánový taký prenosný pohárik s vrchnáčikom a to si dávam tiež. Áno, ja som si teraz taký pohár kúpila a nebol lacný. No. Na kávu. No.
a má ešte takú gumu na spodku, takú prísavku. Ja som si ho tam položila, sa mi to prisalo, jak som vyšla zvyťahnúť ten pohár s tou kávou. Vy si predstaviť, skončila tá káva. Si ju vyliala? No samozrejme. A jak sa volá ten pohár, ten Insta Pozitív? Vieš, čo tento presne Insta Pozitív pohár mi toto urobil. To je ten, čo má takéto veľké uško? Áno. Presne to a to je značka Stanley. Stanley. Tak pozdravujem Stanley pohár. Ja pozdravím zase moju kamošku Silviu so Stanley pohárom, možno to pozerá, ktorá došla tak s radosťou, že pozri, ako mám nový hrnček a sme robili taký spolu, taký biznis proste, že chodil som v aute. A teraz sa to položiť u mňa v aute a teraz hľadala, že kde to vojde. Tak držala to celý čas do Prahy, jak išla si na ňa. Takže to sú tie veci, ktoré si povie, že kokos, že pekný pohár, kúpim si, bude mi ho treba a nakoniec zistí, že ja poznám ešte jednu príhodu. Môj tréner má kamaráta, ktorý nepustí do auta nikoho, kto má žuvačku v ústach. Že čo keby, že ti náhodou vypadne a sa mu niekde prilepí. Tak toto už je iný extrém. Ale to sú takí typci, že napríklad, že nemôžeš jesť v aute a... U teba môžu jesť v aute? Toto nie. Ale počkaj, ale nie na teba som myslela, že naozaj, že sú takí, že proste, že nemôžeš jesť v aute, ale ono tí ľudia to časom prehodnotia, pretože tí ľudia, keď majú deti alebo prevážajú tie decka v tom aute, ale zas pozor, zas to nie je ospravedlenie, že mám deti, lebo po deťoch tam vie byť poriadny kentus. Ale keď si tie deti usmerníš, tak oni vedia, ako čo majú robiť. Tak lebo sú aj smetné koše do auta. Áno. Hej. Boli takéto fanty. Moja priateľka, ona už sa smeje, už vie, o čo ide. Kúpila som BMWčko staré, si kúpila SUV, hej? Pretože automat musí mať 4x4 SUV, dobrý výhľad. Kúpila som si nejaké veci z Alička do auta, tak to už je tá téma, ktorú ja mám rád. A teraz, že kúpila si ten kôš smetný s logom BMW. A ja hovorím, a na čo budeš mať kôš v aute? Ja tomu nerozumiem. No. Na čo ti kôš v aute? Ja nechápem. A má ho tam? Používa ho? Už sme... Nie, tento kôš už bol vydedený z domácnosti. A má poriadok v aute tvoja priateľka? Pravdu. Je to ešte v takom štádiu, že ešte to akceptujem. Ale Vicky má veľmi veľký poriadok v aute, pretože ja som to videla na sociálnej sieti a skutočne má to tam tak, ako to tam poriadna žena má mať. Presne tak. Takže poriadok v aute. Hej. Takže... A ja napríklad, kde mávam bordel, tak to je kufor. Ja v kufri mávam teda ten bordel, lebo u mňa v kufri nájdeš. Tam, kde bol ten steak? Tam, kde bol ten steak, tak tam nájdeš, ale tiež to mám organizované, pretože mám tam takú prepravku, kde to mám. A nájdeš tam rôzne také kreatívne veci, že krepový papier, lepidlá, farby, štetce, ale taká kreatíva pre deti, vieš, a proste tam to mám. A potom ešte, čo k tomu pribudne vždy počas leta, keď si robím moje výsadby a nakladám tam kvety, vieš, tak nie len muškaty, ale proste to je jedno, že čo tam nakladám, nejaké dreviny a vždy sa ti vysype. Vždy ti tam ostane troška z tej hlinky, alebo čo. A není som zas... A máš ešte aj teraz v novembri? Ako? Máš ešte aj teraz v novembri tú hlinu tam? Nie, to už tam nemám, ale že nerobím to, že za každým, keď prídem z toho záhradníctva, že by som to tam teraz rýchle riešila nejakým vysavačom. Ale napríklad sú veľmi dobré, že teraz ma to napadlo, že ďalší námet na vianočný darček pre ženu je, že taký praktický malý vysavač do auta. Vieš, taký ručný. Vieš, čo, počkaj. A hasák v aute? Si mal niekedy? Áno. Mám. Áno. Maličký, krásny. A to by mal mať tiež každý v aute ináč, lebo to není sranda, keď ti začne hovoriť auto. No, však, ti zblokne do sekundy. Ja to mám na tú príhodu, na zbloknutie auta. Hej. Kamoša som mal, čo fajčil za volantom a tiež vyhodil tú cigaretu. A sa mu vrátila? A jemu sa vrátila cez zadné okno. Tak. No, a si predstavte, že dym proste z kufra ide, hej, počas jazdy. To je tiež masaker. To je iný masaker. A mal hasák? Nepamätám si tu už akože... Jak to skončilo? To by som musel klamať, ale teraz ma tak napadlo, že keď vyhodí tú cigu, tak čo je horšie teraz, tá ciga alebo žuvačka? Uhol pohľadu. No, ciga. Čo je horšie? Žuvačková cigareta. Ciga. Si v ohrození života. Ja som sa stretla aj s prípadom, kde moja kamarátka tiež fajčila, tiež zahodila ten špak. A tiež sa to vrátilo cez zadné okno a sedelo jej tam dieťa. Čo, tak to už je iný príbeh. No, takže
ja som sa aj s takýmto stretla. No. Tak. Takže čo z toho plynie? Nefajčite za volantom, fajčite pod volantom. A to je tiež už iný príbeh. Iná téma. A to už je tiež iná téma. To na budúce bude taká. Jasné. Áno, samozrejme nie za jazdy, ale na parkovisku. Tak. Odstavenom vozidle. A potme, nie za svetla. Tak podľa toho, či chceš nejak zarobiť na tom a tak ďalej, či sa to točí na nejaké médium, hej, teraz OF-ko je veľmi akože tak. V kurze, takže OnlyFans, hej, takže áno, podľa toho, ako si to už vyložia. Tak, ako sa karty vyložia na stôl. Áno. No. Takže ja som už moju tému vyčerpala, že ženy za volantom. Ja tiež, ja som zo seba dala asi maximum. Mám poriadok v aute, povedz. Teraz to už neviem, či to zachrániš, už to nezachrániš. Viezla som ťa. Bože, a dnes Maťa mala poriadok v aute, musím povedať, a prehnanie to tam voňalo po piňakoláde. Tak. Ale keď nechcete mať takéto nevkusné vône, ako je piňakoláda, tak my tu máme pre vás niečo takéto. Takýto refresher. Daj si to ďalej si to daj, lebo my vo veku už potrebujeme ďalej. Áno, my v tom veku už potrebujeme ďalej, ale je to, že orchidea vanilka a takéto úžasné prípravky. No vedia, ako povedče, ktoré čo. No tak vlastne 3 v jednom. Toto je 3 v jednom, takže čistíme, impregnujeme, odstraňujeme zápachy a toto je vôňa, ktorá prevonia interiér a odstraní zápachy. OK. A ešte, toto jak hovoríš, že čistíme. No, čistíme. Čistíme. Dobre, ja budem čistiť. A čo, takto si vyhrnem rukáv, nastriekam. To dáme ešte mikrovlákno, krásne rúžové. Áno, veď to my potrebujeme. Mikrovlákno, ešte to je handrička, hej? Áno. Čiže žiadne švédske utierky. Nie. Čiže je k tomu ešte špeciálna rúžová handrička. Tematická rúžová, presne tak. Takže to máme 3 v jednom vlastne. 3 produkty. A všetko s tým zničíme, odstránime, prevoňame. Ja si myslím, že tento darček, takýto darček na Vianoce. A čo na Vianoce? Na čo by ste čakali do Vianoc? Však tu máme Mikuláša. No, presne tak. Takže žiadne sladkosti, nepotrebujeme sladkosti. Počkaj, to už môžeme baviť, že nie že Mikuláš. Ide víkend, môže si vyčistiť auto. Presne tak. Áno. Takže do víkendu objednať. Do víkendu. Áno, a toto ide do jednej čižmičky, do druhej čižmičky. A ešte by bolo, vieš čo, fajn, že keby ste mali, že pre ženy taký ten rozmrazovač na okna, lebo nie každý parkuje v garáži. A ináč to je dobrá blbosť, ten rozmrazovač na okna. Takže to ani nemajte. Prečo? Rozleptalo ti to niečo? Nie, ale ostalo mi také flakaté okno potom. Čo, a kreditná karta ti nepomáha? Nie. No musím mať tú zlatú, potom už je to lepšie. Zlato to je lepšie. Univerzálna. Zlato to lepšie páli tam na to. Hej. Takže toto je riešenie pre nežnú polovičku tejto našej generácie. Tak. Dobre, takže využívame. Takže tento víkend si očistím auto. Aj znútra. Bolo by dobré. Aj zvonku. A ešte malá vsúka, treba si aj prečítať návod. Keď niečo nefunguje. A sú tam aj malé písmená? Sú, ale dá sa to. Je to aj pre ženy v zrelšom veku. Čo je zrelší vek? No. To je veľmi ťažká otázka. Okolo 50, dajme tomu. Hej. Dobre. Cez 50. Posuniem to aj mojim kamarátkam. Cez 50 ročným kamarátkam. Krásnym ženám. Určite im toto posuniem. A nebudeme si dávať hranice. V zrelom veku, konec. Tak. Žiadne pred a po. Pretože toto je prípravok pre ženy, ktoré sú bez hraníc. Bez hraníc. Tak. A majú radi čistotu a blíž. A nielen pre vodičky, ale aj pre spolujazkyne. Ďalšia téma podcastu, aká bude? Máme sme sa bavili. Ďalšia téma podcastu, teraz si ma šokoval, tak môže byť nejaká šokantná téma podcastu. Nie, bavili sme sa teda, ja som dala návrh, že výchova detí v minulosti a dnes, respektíve aká generácia nám vyrastá. Tak to bude zaujímavé. Však dnes sa diváci a poslucháči zapoja, keď majú nejaké otázky. Aké majú otázky? Aká generácia nám vyrastá? A hlavne nás prosím, začnite odoberať. Stojí to za to. Áno, zatiaľ to je zadarmo. Zatiaľ. Ešte dlho bude. Takže treba si dať, že zvonček na YouTube, aby nič neuniklo. Treba dať follow a napísať komentár. Najlepší komentár a odpovedáme. Ale len pozitívne komentáre. Negatívne nechceme, takže iba pozitívne. Nechceme, ale zneseme. Je to na ľuďoch. Pozrite. To je zrkadlo dnešnej doby. Negatívne komentáre. Presne tak. Takže, kde hory majú oči, tam my začíname.